No dobrý deň, znova Martin Daňov sa nám tu hlasím iba v stručnosti, predtým ako vám teraz pustím celú nahrávku. Je to zvuková nahrávka z rádia Slobodný vysielač z roku 2013, ktorý ma tam ešte volali. Ja som potom, neviem či oni, alebo ja s tými poznatkami, keď tam začali volať všelijakých kriminálnikov a tak ďalej, som ukončil túto spoluprácu, nemalo to zmysel, hej. Ale záznam je zaujímavý, pretože tu vidno už v roku 2013, vtedy, keď som najintenzívnejšie hovoril o podvodoch na finančnej správe, o tom, ako sa softverový inžinier stane z externého prostredia prezident finančnej správy, ako sa tam tunelovalo na softveroch predražených. Tak tu v tejto nahrávke z rádia mnohé už budete vidieť, ale vidíte. Počúvame to teraz po 8 rokoch. Smutné je, že nikto s tým nič 8 rokov nerobil. Všetci to vedeli, sledovali, novinári, Todová, Vagovič, Bárdy, všetci vedeli, že Daňo pracoval na Imrecom, na podvodoch o finančnej správe. Ale všetko to prehľadali. Všetko umlčiavali. Ešte v úvode Striško tam niečo prišiel z Jojky spraviť a tak ďalej. Ale keď nakoniec možno sami začali zísť z týchto peňazí, ktoré sa tam strácali, tak nikto z nich vás o tom neinformoval. A keby boli len smietko napísali, tak dneska by písali, že nebodaj Kuciak to písal a tak ďalej. Lenže bohužiaľ písal to len Daňo, prežil Daňo. A to vám to púšťam, však má to hodinu aj niečo, tak si to počúvajte. Pekný deň a vidíme sa neskôr, ja idem ďalej pracovať. Daňo. Dobrý večer vám prajem, pán Daňo a Lichtner. Dobrý. A vítam, dobrý. Vítam vás v relácii. Áno. A pán Daňo, než začneme, a mne prišla ešte reakcia tu na to, čo som hovoril, že píše mi poslucháč, že Ján, že Noro nemusí sa ospravedlňovať a Maďarskej v Európskej únii, normálne človek to pochopí správne. A mne je jedno, či je Maďarsko v Európskej únii, ja som sa neospravedlnil, ja som vám vysvetloval, v akej situácii sa dostalo. A ja tu budem hrať pesničky aj čínske, ako to je úplne jedno, proste nie je v tom nič hrozné. Tak, pán Daňo, povedzte mi teda, povedzte mi niečo o GINN, kto ste, čo ste a čo robíte. Áno, tak ako som aj minule vlastne povedal, je to združenie, zatiaľ fungujeme pod občanským združením Daňová reforma a spoločenský rozvoj, ktoré však čoskoro zmení formu, keď budeme mať už dokončené nový projekt, ktorý vlastne bude celý ten GIN zastrešovať. O čo sa vlastne jedná? Je to združenie, ktoré prakticky bude pôsobiť, dá sa povedať, v novinárskej oblasti, a ktorého zameranie bude hlavne na tzv. Investigatívnu žurnalistiku, to je, ktoré bude preverovať podozrenia, korupciu, veci, ktoré narušujú verejný záujem, to znamená, ktoré sú proti verejnému záujmu, ktoré preferujú určité zaujímavé skupiny, úzkej skupiny osôb a podobné podnety, ktoré nám tu neustavične chodia. A na to sa vlastne, áno, nič. Počujeme sa? Áno, áno, nech sa páči, hovorte. Dobre. Hej. Čiže je to aj združenie pár občanov, ktoré plánujeme transformovať možno do ešte lepšej formy, tak, aby sme sa mohli nielen zaoberať ako žurnalistikou, to znamená iba popisovať problém, ale do veci aj zasahovať. Hej. To znamená aktívne vstupovať do konania, ako je napríklad konania vo verejnom obstarávaní, trestné konania a podobné záležitosti, ktoré si niekedy vyžadujú, aby to nebol iba popisný stav, ale stav aktívny. To znamená aktívne vstupovať, aj vo verejnom obstarávaní vystupovať aktívne, kde sa nemôže za to zapojiť novinár, akože podať námietky, ale musí to byť nejaká právnická osoba. Dobre, vy vlastne týmto, čo robíte, sa vraciate k tomu, k tej originálnej myšlienke vlastne novinárčiny, ja neviem, hlavne, ano, ktorá bola v 70. rokoch v Spojených štátoch. A je to vlastne taká dravá, investigatívna žurnalistika. Chcem sa vás pýtať, máte vôbec nejaké poňatie o tom, prečo na Slovensku toto vymrelo? Alebo aj neviem, či to tu bolo niekedy, ale
Tento, ten dravý spôsob, ten dravý spôsob, ktorý doťahuje veci až teda, že je to možné teda dať prokurátorovi, toto sa to nedieje. Hej. Tak ono, ľudia môže ktokoľvek, v ktoromkoľvek momente podať ako trestné oznámenie, alebo respektíve oznámenie o skutočnosti, ktorá nasvedčuje tomu, že nastal trestný čin. Ale ľudia často to nerobia, respektíve niekedy to aj pod anonymným podnetom, zle to popíšu, hej. Policajt, ktorý to dostane, alebo prokurátor, to nevie, možno niekedy dobre vyhodnotiť, keď vo väčšine prípadov konajú dobre, len malo ktoré veci sa dajú dotiahnuť do konca, pretože už v tej prípravnej fáze sú ťažko spracovateľné. A niekedy možno treba lepšie pripraviť tú úvodnú časť, ako pripraviť materiály, podklady a odozadiť ich tak, ako sú. Lebo niekedy, keď si zoberiete, koľko prípadov má polícia a aké materiálno-technické zázemie, tak niekedy nie sú schopní ani niečo vyšetriť, pretože tá druhá strana, ktorá pácha tú trestnú činnosť, má o mnoho lepšiu ako materiálnu a technickú vybavenosť ako polícia samotná. Hej. Čiže niekedy treba, a zároveň, čo sa stalo v takýchto krajinách, ako sme my, časté, že ten, čo je oznamovateľ toho trestného činu, sa niekedy sám stane obeťou trestného činu. To znamená, že samého napadajú, že ten čin, ktorý oznamuje, keď sa preukáže, že nebol trestným činom, tak samého dávajú, ako že mal nejaké iné motívy ten oznamovateľ to trestné oznámenie podať. To znamená, no, že... To je na odstrašenie tých druhých, ktorí by chceli niečo podobné urobiť. Áno. Hej, čiže čo sa týka oznámenia, oznámiť, a to aj by bolo dobré, ako môžu občania, hej, normálnym spôsobom, lenže niektorí sú tak demotivovaní, že v mnohých prípadoch to ani nerobia, pretože sa boja aj o stratu pracovného miesta alebo iné ohrozenie, ktoré ich v živote môže čakať. Hej. Čiže preto myslím si, že je vhodná doba na to, aby tu bol nejaký tretí subjekt, ktorý by to vedel zastupovať, zastrešovať a respektíve sa aktívne vystupovať. Hej. Čiže keď niekto má nejaké podozrenie alebo konkrétne údaje, my máme prostriedky na to, dokonca máme aj možnosti alebo kontakty, keď už sa dá aktívne v tom zasahovať v tej prvotnej fáze, hej, pretože nás zaujíma hlavne tá prvotná fáza, lebo najlepšie sa dokumentuje veci, keď sa dejú a tie sa dajú najlepšie odhaľovať, hej, ktoré sa dejú v prítomnosti, alebo ktoré sa majú udiať v budúcnosti. Čiže keby niekto aj mal nejaké podozrenia, alebo konkrétne veci a vie ich aj včas oznámiť, tak prípadne my, prípadne aj za spolupráci iných orgánov vieme v tom urobiť isté kroky, ktoré by sa dali potom lepšie spracovať a prípadne aj nejaké konanie dotiahnuť do konca. Dobre, hej. Takže to vlastne hovoríte, pokiaľ ľudia by mali Áno. niečo, a nech sa obrátia na vás, že im v tom pomôžete. Áno, to je jedna vec. A druhá vec je tá, že niekedy... hlavne čo sa týka verejného obstarávania, a tu je veľká medzera v posledných rokoch, kde sa dejú veľmi zvláštnymi metodami sa obstaráva, a o ktorých možno ani bežná verejnosť nevie, pretože je to vysoko odborná problematika. A tejto hlavne sa treba venovať, pretože problém štátu nie sú ani príjmy štátu, pretože tie príjmy stále tu plynú, čiže daní občanov z DPH, všetky príjmy pre tento štát plynú. Ten problém sú, podľa nášho názoru, výdavky štátu. Hej. A tie výdavky sú také, že za posledné 10 ročie sa tu nekontrolované vydávajú financie najmä na obstarávanie informačných systémov. A táto oblasť je veľmi ako neznámá. Takže tam hlavne na licencie, autorské práva a všelijaké updaty, ktoré možno už boli vykonané, existujú už softvery, ktoré my nazývame, že ich ideme vyvíjať, miesto toho, aby sme ich kúpili, keď už existuje v inej krajine. A tam uniká množstvo prostriedkov, ktoré by sa dali ušetriť. Hej. No, ja som sa pozeral na tú stránku, neviem, jak sa volá, kde sú tieto ano? Zmluvy, čo štát robí s týmito firmami. A ja som tam videl veľmi, veľmi podozrivé transakcie a aj s týmito softverovými firmami, ako je Microsoft, IBM a AT&T a všetky tieto, ktoré žijú práve zo štátnych zakázok. Tam sa bavíme o desiatkách miliónoch eur. Áno.
A to je ten, áno, hovorte. No a takto, chcem sa spýtať jednu vec, než prejdeme potom k tým veciam. Viete, jak vlani ten daňový úrad, jak boli problémy, že ten software bol, proste nefungoval. Hej? A existuje, určite je niekto, kto schválil jeho kúpu a zaplatili sme my za to, hej? My, áno, ľudia. A potom na tú opravu, alebo teda na to, že sa to zmenilo, sme zaplatili zase. A ten človek, ktorý nám spôsobil tie škody, ten beztrestne normálne lieta ako poslobodne však. Áno. Hej, čiže to je presne to, na čo sa treba zamerať, hej, a to je na prenos tej osobnej zodpovednosti, hej, pretože tu príde na určitý čas, a opakuje sa to stále a dookola, na určitý čas nejaká osoba, ktorá niečo vykoná, hej, častokrát sa spôsobí škoda, ale v čase, keď tá škoda vyjde na povrch, že bola spôsobená, toho človeka už niet, alebo spôsobí tej, ktorej odpovedá za to, čo sa stalo. To isté, ako vy hovoríte, je správne. Ten informačný systém, ktorý tu mal byť nasadený a ktorý prakticky bol, nebol, nikto nevie, aká je skutočná pravda a realita, pretože kto odborne posúdi, a že čo sa skutočne v tom čase stalo pred týmto rokom. Hej. Presne to bolo pred rokom, myslím, 2012, marec tedy po voľbách, čo jedni hovorili, že zalievali vinu na tamtých, druhý na tých, ale nikto nevie presne odhadnúť tú skutočnosť. Hej. Preto sa pýtam, lebo cílime pravdepodobne na vtedajšieho generálneho riaditeľa daňového riaditeľstva, to bol pán Mikulčík, ktorý bol za to zodpovedný, ktorý bol aktívne vystupoval aj v iných konaniach, čo sa týka dodávky mýta a podobných vecí. A kto zaplatí škodu, pretože vždy nie sú jasné náklady, ktoré boli. Hej? Bolo to 3 milióny eur, bolo to 9 miliónov eur, koľko skutočne sa zaplatilo a kto vybral tento informačný systém a čo sa vlastne dodávalo. Hej? Dobre, ale vy pravíte, že zodpovedný, viete len, že on je možno zodpovedný za to, aby niekoho vybral a zaplatil mu, hej? Ale už za svoje činy, pokiaľ urobí zlé rozhodnutie, za to zodpovedný už nie je. No, a preto sa treba pýtať, prečo nie je zodpovedný. No, to ma zaujíma. No, tak aj mňa by to zaujímalo, pretože za normálnej okolnosti, keď pôsobíte v súkromnej sfére a idete niečo spraviť, či ste ako podnikateľ, alebo ako osoba, normálny bežný občan, zarábajúci, keď niečo pokazíte, či to je v dome, alebo v podnikaní, alebo u seba v byte, za všetku škodu, ktorú vy spôsobíte, zaplatíte sám. Hej, čiže rozmýšľate, jak urobiť niečo lepšie a tak, aby ste nerobili niekomu škodu. Hej. A zatiaľ, čo keď spôsobíte ako v štáte, tak hazardujete prakticky s financiami viac ako 5,5 milióna ľudí, ktorí tu na Slovensku žijú. Hej. Ale nemáte za to žiadnu zodpovednosť. Hej. Čiže nie je vôbec ako ťažké podpísať niečo a nechať to plynúť, že sa uvidí, či to bude dobre alebo zle. Ale kto nakoniec, keď sa ukáže, že to bolo zle, za to poniesie reálnu zodpovednosť, pretože za 20 rokov som nevidel jedinú osobu takú, hej, ktorá keď spôsobila niečo, že obstarala nejaký systém alebo obstarala nejakú vec a sa ukázalo, že to bolo zbytočné, tak proste... No, zbytočné to nebolo. Bolo to zbytočné pre nás, ktorí sme to zaplatili, ale pre niektorých ľudí to samozrejme zbytočné nebolo. Ja takto, všetky tie predražené zakázky a proste čo robia tieto tunely, lebo už povedzme aj teraz, Ficov si nevedia veľmi nič urobiť, len ľudí zodrať z kože, zobrať peniaze a ísť teraz stavať proste olympiádu, robiť aj takéto somariny. Ale to som chcel povedať, že títo ľudia absolútne nie sú žiadnu zodpovednosť a podľa mňa nerobia tie chyby, pretože sú hlupáci. Ako v žiadnom prípade. Nie. A práve preto treba sa na to pozrieť, ale... Áno, ja by som to povedal takto. Keď niekto má riadiť daňové riaditeľstvo, tak nech ho riadi odborne ako odborník na dane a cla. A nech nevyberajú osobu, to je môj osobný názor, teraz vám vyslovujem, osobu, ktorá vie možno ovládať dobre software, ale nie dane. Hej. Pretože aj ako nechcem hovoriť, možno sa milím, ale podľa mojich zistení alebo podľa môjho názoru, ak človek, ktorý riadi úrad, ktorý pracuje 9000 colníkov a daňových úradníkov, mal by tento úrad najskôr poznať a nie iba prísť, byť tam chvíľu a odísť. Hej.
keď si zoberiete históriu posledných rokov, kto sa vymenil na prezidentskej stoličke, ako dneska sa to nazýva prezident finančnej správy, niekedy to bol generálny riaditeľ pre generálny riaditeľ daňového riaditeľstva. Takže to boli osoby, ktoré tam neboli nikdy dlhšie ako 4 roky. Vždy, keď ich odvolajú potom z stoličky, na ktorú boli menovaní, oni už nezostanú ďalej pracovať na tomto úrade, ale väčšinou odchádzajú. Hej. A týmto konaním sa vlastne spôsobuje stav, že ani kariérny rast bežného zamestnanca takéhoto úrazu nie je žiadnym spôsobom ako motivovaný, aby taký zamestnanec rastol. To znamená, keď niekto je riadnym zamestnancom úradu, on nemá ani motiváciu sa učiť alebo lepšie pracovať, aby po ňom bolo vidno nejaké pracovné výsledky, aby sa raz po rokoch dostal na nejakú vedúcu pozíciu, lebo vie, že vedúca pozícia je iba politicky motivovaný čin. Ako, hej. Čiže prečo? My nenecháme napríklad, iba by som porovnal, keď ešte nás môžem prerušiť, jasne. Keď si zoberieme len vedľajšie Česko, keď si zoberiete 3 prvé osobnosti v daňovej správe, nie je tam nikoho, kto by robil kratšie ako 20 rokov pre ten úrad. Čiže on už ten úrad dokonale pozná. Pozná problematiku, vzťahy, aké problémy sú, lebo 20 rokov tam pôsobil, tak nie je problém, aby takýto úrad aj riadil. Zatiaľ, tu vymenujú stále niekoho, ktorý možno ani nie je tam určený na to, aby plnil úlohy v daňovej správe, ale skôr ešte problémy so nejakým softverom alebo niečím podobným, na čo by si mali podľa môjho názoru nájať nejakého odborníka, ale nie ho menovať priamo do najvyššej riadiacej funkcie, do úradu, ktorý je vzorom hospodárenia štátu a ktorý by mal tá osoba, ktorá ho riadi, poznať a poznať nielen problematiku úradu, ale aj celú legislatívu, ktorá sa toho týka. Dobre, povedzte mi, či ste súkromný názor, prečo si myslíte, že tieto politické strany, vždy tie víťazné, a teraz to je jedno, že či sú to Smeráci, alebo SDK, alebo hociaká z týchto pakáži, to je úplne jedno. Prečo, čo si vy osobne myslíte, prečo oni dosadzujú týchto svojich koňov na tieto kľúčové miesta? Áno. Tak ono, každý váš poslucháč si možno spraviť názor sám, ako prečo sa to deje. Ale ako hovorí jeden múdry človek, nič v živote sa nedeje náhodne. Hej. Takže podľa toho, čo ja si myslím a čo je vysenie aj organizácie, pre ktorú pracujem, je, že niekto má očividne záujem, aby prostredníctvom, pretože najväčšie obstarávanie sa robí v súčasnosti hlavne pre štátne organizácie, inštitúcie v rámci informatizácie štátnej správy, hej, tak potrebujú niekoho, kto by vedel povedať, že možno, či to má byť tak, alebo tak ten software, alebo od koho ten software obstarať. Hej. Preto je skutočne záhadné, že niekto, kto mal, dajme tomu, príjem cez 20 000 € mesačne, sa odrazu stane prezidentom finančnej správy, hej, s platom 4 000 € mesačne a nemôže proste podľa môjho názoru vysvetliť, že je to profesionálna výzva, aby bolo lepšie občanom Slovenskej republiky, alebo aby vystupoval vo verejnom záujme. Pretože... No, bavíme sa o pánovi Imrecemu a ja som vám to minule povedal, proste z pozície šéfa SAPu nevedel štátu predať tie softvery, no tak teraz už je tu, ano. U nás, na našej strane, no a už ich, ale zo svojej pozície ich ale teraz dokáže kúpiť. Rozumiete, to je celé a pokiaľ si niekto myslí, že je to inak, tak mám pre neho most cez Vltavu, ktorému predám za 10 000 €. Takže, chcem sa vás spýtať, lebo najčerstvejšie, čo teraz od vás, alebo s vami sa deje, bola tá pokuta na tom daňovom úrade. Čo sa tam dialo a prečo ste tam šli? O čo šlo? Áno. A ktorý daňový úrad to bol? To bol daňový úrad Bratislava. Ešte by som sa vrátil na minútu iba k pánu Imrecemu. Áno. Ako všetká profesionálna čest jemu, že pravdepodobne bol skutočne ako dobrý odborník na softvery, pretože pôsobil v najvyššej funkcii ako pre ten SAP, čo je najväčší dodávateľ softverových riešení možno v Európe a vo svete. Hej. Ako on môže byť odborník ako na čo sa týka softveru,
Ale otázne je, prečo sa z takýchto odborníkov odrazu stávajú odborníci aj na dane, hej? A keď sa vrátime k tomu, a teraz to bude to premostenie vlastne, prečo možno sa, prečo je v tomto vedúcom postavení a prečo napríklad nám bola udelená takáto pokuta, pretože my sme sa začali pýtať, ako náhle bol zvolený do funkcie v maji 2012, sme sa začali zaujímať o to, prečo, lebo nám to nešlo do hlavy, prečo sa takáto osoba stane vôbec s prezidentom finančnej správy, aby sme zistili, hej? A postupne sme zistovali, odkrývali nitku po nitke a zistili sme, že SAP je jedným z najväčších dodávateľov softvéru na Slovensku, hej? Každá jedna štátna inštitúcia a väčšina štátnych strategických podnikov v súčasnosti je postavená na softvére a licenciách spoločnosti SAP. A koho iného vy môžete, keď dodávate takýto softvér štátu, koho iného vy by ste si želali, aby riadil, kontroloval subjekty, ktoré to kupujú. V krajine, áno, a správne. Hej. No však ja som to vysvetlil. Z tej pozície v SAP to nevedel predať, teraz to vie kúpiť. Poslucháč nám tu napísala Rado z Michalovic, že pozdravujem vás, tento systém stal 29 miliónov eur, to asi sa baví o tom daňovom z minulého roku, a nakoniec ho ani nepoužívajú, lebo nebol kompatibilný. Áno, pretože... Tak, zamyslite sa teraz všetci nad tým, prosím vás, všetci sa nad tým zamyslite, že za 29 miliónov eur, hej, koľko by sme vedeli nakrmiť bezdomovcov, koľko by sme mohli pomôcť vdovám, alebo matkám, ktoré sú proste samé s deťmi, starým ľuďom. Zamyslite sa nad tým a proste niekto podpíše niečo, 29 miliónov eur z našich vrecí odíde, ano. A nič sa nedieje. Nič sa nedieje. Ano. A nech mi niekto nevraví, že toto nie je krádež. Rozumiete? Ano. Lebo to nie je nič inšie, to je software. Hej, ten možno niekde sedí na nejakých diskoch a proste padá na neho prach a to je celé. Presne, lebo ja si položím inú logickú otázku. Takýto istý software, ak by mal fungovať na Slovensku, funguje v každej inej európskej krajine. Hej. Lenže v každej krajine oni hovoria, že idú niečo vyvíjať. Hej. To je, keby ste v každej krajine potrebovali do nemocnici ten rentgen a v každej krajine budete platiť tým technikov, ktorí budú 20 rokov vyvíjať nejaký rentgen a pritom vyvinú stále to isté. Hej. Prečo si niekto nepoložil logickú otázku a nešiel, dajme tomu, do Nemecka, do Francúzska alebo do inej krajiny vyspelej, kde už dávno niečo také museli vyrobiť, pretože ten systém daní je rovnaký v celej Európskej únie a sa bude unifikovať, pokiaľ pôjde všetko tak, akým spôsobom to ide. Hej. Čiže prečo tu sa vždy musí niečo vyvíjať, miesto toho, aby sa zabezpečilo niečo, čo existuje? Lebo vývoj dá sa odôvodniť vyššia cena, rozumiete? Tam o tom je reč, tam sa dá odôvodniť vyššia cena, lebo my máme toľko peňazí, že my si môžeme dovoliť drahé veci, veď to robíme 20 rokov. Áno, a ja by som nebol ani ako proti tomu, keď by to bolo riadne odôvodnené a hlavne transparentné, hej? Pretože všetko sa tu odôvodňuje, prečo sa to kupuje práve od tejto spoločnosti a zakrýva jedine autorskými právami. To znamená aj napríklad niekoľko verejných obstarávaní, ktoré sme my teraz napadli. Všetko boli zmluvy alebo veci, ktoré sa obstarali už v roku 2002, 2003, 2005. A teraz záhadne opätovne sa majú platiť nejaké licencie systémov, ktoré sú staré, a oni deklarujú, že autorským právom ten obstarávateľ, alebo ten dodávateľ teda, ktorý dodal štátu systém roku 2002, má autorské práva už do nekonečna, tak teraz tvrdia, že do nekonečna budeme platiť milióny, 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 pritom si myslím, je to úplne v rozpore so súťaživosťou, pretože vždy to verejné obstarávanie je o súťaži, to znamená o konkurencii, o tom, že keď niečo existuje, že treba to kúpiť tak, aby sa zistilo transparentne, kto v súčasnosti na trhu vie nejaký systém dodať, a neviazalo sa to na to, že niekto si v roku 2002 podpísal autorské práva, ku ktorému spravil viac ako 100 dodatkov, a donekonečna mu bude Slovenská republika platiť niečo, čo už dneska sa dá obstarať za desatinových a stotinových nákladov. Proste, lebo tá technológia postúpila, je to o 10 rokov neskôr, systémy sú iné, všetko je lacnejšie, ale my vždy budeme platiť nadhodnotené veci spoločnosti netransparentne, bez toho, aby sme zistili, či skutočne niečo lepšie a lacnejšie už na trhu existuje. Aj to je ďalšia vec, čo GIN chce urobiť, a to je
združiť normálnych študentov aj z vysokých škôl a podobne, pretože niekedy je problém sa vo verejnom obstarávaní uchytiť kvôli súťažným podmienkam, lebo my ponúkame možnosť aj mladým ľuďom ako v budúcnosti, tak ako už boli nejaké iniciatívy na Slovensku, len treba tomu dať reálnu a transparentnú podobu. A je strašne veľa šikovných a mladých ľudí aj na vysokých školách, ktorí by sa vedeli do projektu zapojiť a nejaký systém aj sami vyvinúť, a nestalo by to ani 10 000 nákladov takých, ktorých teraz v súčasnosti sú vynaklady na rôzne internetové stránky, rôzne systémy a podobne, čo by vedeli tí študenti, jednak by mali referenciu, jednak by sa zaslúžili o zlepšenie života tuto na Slovensku a jednak na ušetrenie finančných nákladov tohto štátu. Hej. Len niekomu to značne nevyhuje, pretože z toho neplynie pravdepodobne žiadny iný prínos pre tých, ktorí by to obstarávanie zabezpečovali. No však, ja som to mal hostia, Borisa Wagnera, ktorý zadarmo za svoje, počas ano. Svojho času vyvinul systém daňový, ktorý by zamránil daňovým únikom. A ja si myslím, že keby štát dal Borisovi, povedzme, za to 1 000 000 eur a za ďalšie 3, ano. 4, 5 miliónov by sa to aplikovalo, hej. A všetci by boli spokojní, no ale súdruh Vezír ho odignoroval, proste Smerákov to nezaujíma. Hej. Oni vykrikujú síce v telke, že áno, daňové úniky a bohatých budeme daniť, ano. Dania chudobných. Ano. Hej. Ano. A keď príde niekto s riešením na daňové úniky, tak ho odignorujú, pretože ho nepotrebujú. A toto si musia ľudia uvedomiť, že proste čokoľvek rozprávajú v televízii, sú lži, ano. Pretože realita, ktorú viem aj ja dokázať, ano. Viete aj vy dokázať, je ano. Úplne iná. Ale oni v telke proste klamú a teraz jak som ich včera nazval, ten väčšinový občan, ten ano. Si strčí palec do úst, cmúla ho a čumí na telku a počúva proste, čo ten človek rozpráva a verí mu. Ale tá ano. Skutočnosť je úplne iná. Áno. Keď ste už spomenuli ten systém a tie daňové uniky, neviem, či to je ten istý pán, ktorý rozprával si aj s nami, on mal nejakú myšlienku, že by všetko sa centralizovalo a každá jedna faktúra by bola registrovaná priamo cez... Hej, že by ich napároval, no, tam celá ano. Tá finta je v tom. Počkajte, máme telefonát, ja zoberiem poslucháča. Ano. Dobrý večer. Dobrý večer, to je anonym z Francúzska. Ahoj. Chcel by som reagovať na to, čo rozprával, čo o čom sa teraz bavíte. Chcem povedať, že súhlasím s tým, čo hovorí pán host na telefóne. Uh-huh. A povedal by som, že to zachádza ešte ďalej, čo sa týka tých technológií. On hovorí o tom, že sa dajú zohnať technológie za nejaké zlomkové ceny. To je pravda. Ale hlavne v informačných technológiách, hlavne v softvéri sa dajú zohnať vynikajúce softvéry zadarmo. Pretože Linuxová komunita sa činí a 99% toho, čo produkuje, je open source a je zadarmo. Čiže je pravda, že niektoré... Nie, Atila, počúvaj, toto je hlúposť, toto je somarina. My budeme platiť radšej 50-100 miliónov eur ročne Microsoftu, aby sme mohli používať šiťacké Windowsy, ktoré v kuse padajú. Hej. Toto je to, čo zástupcovia, ktorých si ľudia zvolili, proste robia. Hej. A to je zase, keď porovnáme Microsoft a Linux je oveľa stabilnejší, je zadarmo, ale my máme 100 miliónov na to, aby sme vyhodili tie peniaze, tak prečo nie? A zase vravím, koľko starých ľudí, koľko bezdomovcov, koľko žien slobodných matiek, koľko ľudí, ktorí sú proste na tom zle, by mohli dostať aspoň niečo, alebo by sa mohli vytvoriť nejaké pracovné miesta za tie peniaze. Nie, my to dáme Microsoftu, lebo Bill Gates na svoju eugeniku nemá dosť peňazí. Hej? A taká to je realita a mňa ide rozhodiť z tohto. A keby som mohol, ako má telefonujúci... Taká je realita, áno. Ako máte maximálnu pravdu... Ahoj, Atila, díky. No, nech sa páči, už hovorte teraz vy. Hej. Ako telefonujúci, ako má maximálnu pravdu, pretože že napríklad pred 3 týždňami som bol na úrade pre verejné obstarávanie, sme napadli dodávku za 1 061 000 eur pre ministerstvo financií a tam som, ja som prasne chodil a niekoľko dní som strávil na ministerstve financií v spisoch a som sa prehrabával až do roku 2002 vo všetkých zmluvách a vám poviem ako zásadné zistenie. Všetky systémy
tej komunikácie prebiehajú práve na bezplatných systémov Unix a Linux, ale niekto to fakturuje štátu. Hej? A teraz sa opýtam ináč. Ďalšiu vec, ktorú sme v tomto systéme odhalili, bolo, že v roku 2003, áno, čiže všetko je na open source platformách Linux a Unix. Ani tam, myslím, ani Windows nebol zahrnutý nakoniec. Zaplatili sme 1 300 000 000 v roku 2003 spoločnosti. Počkajte, počkajte. My sme zaplatili za open source 1 300 000 000 alebo 300 miliónov. Tak oni tam robili nejaké veci, ale drží to na, tak určite tam boli nejaké programové práce vykonané. To je komunikačný systém medzi, myslím, 17 a 19 centrami na Slovensku, v štátnej pokladnici a tak ďalej. Ale všetko je to postavené z 90% na open source. Hej. Vydržte chvíľku, máme telefonujúceho, lebo ten sa už nevie dočkať. Dobrý večer. Dobrý večer. Áno? Prosím vás, viete čo, Pajta Igor z Horavy, jedna vec, ano? Najlepšie, keby žiadne dane, ale bola by takzvaná jedna daň, vyberali to by obce a mesta a bola by daň z majetku, jak je to v Amerike, nemajú amici dodneska, nemajú žiadne DPHčko, nič, zaplatí ročne, ne. Daň, jednu daň, 2% z majetku. Dobre. A je to poriešené. A ne, tu my máme 1000 daní a najviac sa to dotýka drobných ľudí. Áno. A hlavne to vyúkané DPHčko 20%, kde okolité štáty, Poľsko 3%, Maďarsko neviem koľko, Rakúsko tiež 0% DPHčko. Áno. Na potraviny napríklad. Fínsko takisto. 0%. Super. Ale majetek musí každý zdokladovať hotovo. 2% zaplatím ročne a viem, že nemám spotrebnú daň na benzín, na naftu, na elektriku a tak ďalej. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Mne ide o to, že v Spojených štátoch samozrejme tak, ako DPAčko je, ktoré sa volá sales tax, niekde je, neviem, ja som v tej dobe, keď som žil v štáte Illinois, bolo 8,75 a Wisconsin mal v tej dobe asi 5%. Niektoré nemajú absolútne žiadne DPAčko, ale je úplne jedno, či tá daň je, to hovorím pre poslucháča, či je jednotná alebo nie, proste nejaká daň je vždy. A niekto nejakým spôsobom sa to musí spracovávať. My sa teraz nebavíme o tom, o zdaňovaní, ale bavíme sa o tých systémoch. Takže nech sa páči, viete čo, takto spravíme. Takto, tej dani sa ešte vrátime, lebo ako veľmi dobre povedal ten poslucháč, tej výške dani sa vrátime, lebo to bude potom nadväzovať na ten príjem štátneho dobre, rozpočtu. Dobre, dáme si pesničku a ja vám zavolám za nejaké 3 minúty, dobre? Dobre, potom dobre, vám povieme. Ďakujem. Okay, tak, dobrý večer, vracujeme sa do ďalšieho segmentu. Na telefóne máme pána Martina Daňa, ktorý je investigatívny novinár. Ja tu mám jeden e-mail, tak ho prečítam, než začneme. Píše nám poslucháč Roman, že dobrý večer, želám všetkým poslucháčom. Šafárenie za štátne bez odpovednosti je dlhodobá praktika na Slovensku. Dokonca si myslím, že zmluvy sú uzatvárané jednostranne výhodne pre akože víťazného dodávateľa s tým, že štátu hrozia veľké sankcie a ak od zmluvy odstúpi. Kto toto odobril, je v podstate účastník organizovaného zločinu na občanoch. Na toto by sa bolo treba pozrieť pred podpisom zmluvy a brať ich na zodpovednosť vlastným majetkom. Správne. Tak, ako poslucháč, alebo má správny názor, len zatiaľ to takto nefunguje a zrejme ešte tak skoro nebude, dokedy sa to nezačne niečo diať lepšie. To isté, čo hovorí písateľ, práve tieto zmluvy preverujeme. Preto aj, viete, nesmieme obsiahnuť všetko, ale napríklad teraz zjazujeme tzv. Anonymizer žiadosti o informácie, to znamená, zamestnanci, ktorí pracujú pre nejaký úrad, hej, a vidia, že sa niečo deje, pokojne môžu v rámci vlastnej činnosti, alebo prostredníctvom nás, alebo ako som to povedal, niekedy sa zamestnanec niečo dozvie z tej svojej pracovnej činnosti, ale má problém to nahlásiť. Alebo najprv si chce získať doklady, aby zistil, že skutočne to tak je, ale nechce sa pýtať pod svojím menom, ani pod menom svojej rodiny.
Preto my napríklad teraz pracujeme a budúci týždeň to spúšťame, je tzv. Anonymizer žiadosti o informácie. To znamená, že keď príde na našu internetovú stránku, vypíše úrad, ktorému je žiadosť adresovaná a my v rámci pod našou hlavičkou sa tu informáciu opýtame a potom pod určitým kódom, ktorý bude pridelený, si môže odpoveď na jeho informáciu pozrieť. V lehote 8 dní nám tento úrad odpovie. My ju zverejníme a on si môže vybrať, či chce, aby tá odpoveď bola zverejnená, alebo nebola. Príklad. Hej. Pracuje niekto pre ministerstvo dopravy, alebo pracuje niekto pre ministerstvo, alebo pre nejaký úrad bežný, sociálny, čokoľvek. Tak príde našu internetovú stránku, vypíše osobu, ktorej sa my máme opýtať nejakú informáciu. My sa ju pod našou hlavičkou opýtame tak, že oni nebudú vedieť, kto sa tú informáciu pýta. A odpoveď, ktorú získame z tej alebo onej inštitúcie, doručíme žiadateľovi, alebo si to anonymne prostredníctvom nejakého kódu vypýta. Čiže nám není ani treba vedieť ani jeho e-mailovú adresu, ani jeho meno. My tú odpoveď zároveň získame a budeme vedieť aj monitorovať vlastne, kde sa nejaké veci dejú, alebo kde sú nejaké problémy. Hej? Toto je dobrý nápad. No, takže to už bude v budúci týždeň fungovať pravdepodobne od stredy, tento systém kompletný, tzv. Anonymizer žiadosti o informácie. Pretože mnohokrát sa stretávame, čo nám tu chodia nejaké podnety, že nevedia sa pýtať úradu, lebo sa boja, že keď sa oni opýtajú pod svojím menom, takže budú mať nejakú sankciu, budú prepustení zo zamestnania alebo niečo podobné. Takže my sme tu zriadili túto službu, bude bezplatná, bude na našej internetovej stránke gin.sk alebo gin.pro, G-I-N-N, hej, ako Global Investigative News Network, pretože bude to určite vyhľadateľné aj cez Google, aj cez sociálne siete, takže ktokoľvek bude chcieť žiadať tú informáciu získať, ale aby nebol inovovaný on svojou osobou alebo svojím menom, tak to bude môcť urobiť anonymne cez nás. Dobre, tak povedzte nám niečo teda o tom natáčaní na tom daňovom úrade v Bratislave. Áno. Tak čo chceme a hlavne čo radíme občanom, každý verejný dostupný priestor, každé konanie, každý verejný alebo štátny zamestnanec je môže natáčať. To, čo sa stalo teraz, je ako veľmi nebezpečný precedens, proti ktorému treba ako prudko vystúpiť, pretože pokuta bola daná ani nie subjektu, ktorý sa zúčastnil konania, ale mne ako fyzickej osobe, keď som sa predstavil, že som novinár. To znamená, niekto, aby som ja ešte k tejto otázke sa vrátil, keď poviem, že som novinár, niektorí renovovaní novinári zatiaľ si majú problém, pretože pôsobím iba krátko v tejto branži. Ja nie som profesionálny novinár, som zatiaľ občiansky novinár, alebo taký amatérsky novinár. Zatiaľ sa nedám považovať za profesionálneho, ale som, pretože jednak už k dnešnému dňu máme riadnu registrovanú tlač a zároveň sme zapísaní už aj pre medzinárodné inštitúcie, ktoré združujú novinárov. A našou úlohou prakticky je spustiť portál, ktorý bude spreverovať alebo aj zverejňovať určité informácie a zároveň dávať návody občanom, ako sa majú v istých životných situáciách správať. To znamená, že keď vy idete napríklad na nejaké kontrolné konanie, aby ste vedeli, ako máte vystupovať, aké sú vaše práva, aké sú vaše povinnosti. Hej. A najlepšie to zistíte ani nečítaním, ale niekedy, aby ste si to pozerali, tú situáciu v realite. A hlavne, keď je tá situácia nejaká špecifická, alebo taká, ktorá sa stane iba raz, alebo sa jej predpoklady sa stane veľmi malý. Hej. A vtedy, keď som bol ja napríklad na tom daňovom úrade, tak som dokumentoval stav, ktorý bol skutočne výnimočný, pretože sa ukončovala nejaká daňová kontrola, ktorá trvala už takmer 3 roky. A 2 roky z toho sa nedialo nič, iba sa uskutočovali preťahy, ktoré boli spôsobené samotným zamestnancom správcu dane a jeho riaditeľkou, tou riaditeľkou, ktorá mi dala pokutu za to, že som ich filmoval. Ako sa volá táto pani riaditeľka? Ona sa volá inžinierka Ivana Pašková. To je náš zamestnanec táto pani, áno. Áno. To má prakticky, to bola niekedy, myslím, radová kontrolorka na daňovom rade Bratislava 3, teraz je riaditeľka odboru kontroly v Bratislave. No a čo sa vlastne stalo? My sme filmovali, pretože
aj keď je konanie neverejné, keď sa jedná o verejný záujem, môžete vždy prekračovať nejakú rozumnú mieru určitého zákona tak, aby ste odhalili nejakú činnosť alebo nekalú činnosť, ktorá sa deje, alebo poukázali na nejaké veci, ktoré by sa nemali diať. My sme ich natočili a ako zamestnancov to bolo, myslím, niekedy 3-4 mesiace dozadu. Nič sa nedialo, ale náhle, potom ako sme sa začali zaoberať o ďalšie obstarávania, o ďalšie veci a vykonali sme aj nejaké iné úkony v iných konaniach, tak prišla pokuta, ktorá bola poprvé nemusel udeliť. Bola v neštandardnej výške a ktorý ani nie je priestupkom, hej. Čiže a bola udelená osobe, ktorá s tým nemá nič spoločné, pretože ja som na konaní zastupoval právnickú osobu a ako fyzická osoba som bol novinár a túto pokutu dali prakticky mne ako fyzickej osobe a úplne je to v rozpore so zákonom, aj či sme to dali prečítať už myslím viac ako desiatke advokátskych kancelárií novinárom, tak z 99% je skutočnosť správna na strane našej. A to je tiež to, že kto také pokuty udeľuje, a to nielen v tomto konaní, ale aj v riadnom konaní, daňovom, colnom, v sociálnej oblasti, pracovnej, že také pokuty udeľujú osoby väčšinou s inžinierským vzdelaním a neprávnickým. A to je problém proste, že v tejto republike, ako ja nehovorím, že právnici môžu robiť všetko, ale ten výsledok právny ako, hej, by mal vždy hlavne zvažovať osoba s právnym vzdelaním, pretože väčšina práva je v nepísanej forme, to sú jednotlivé zákony, ústava, tie zákony klasické, ale nad ústavou je stále tam dohovor o ľudských právach a slobodách a ostatné právne normy alebo uzancie, ktoré sa využívajú a nemôže všetko klásať na to, že niečo je v paragrafe alebo nie je. Hej. Čiže tam je veľký problém a spôsobené škody, ktoré potom tiež nemá kto uhradiť, pretože sme boli sami svedkami, kedy sme voči nespravodlivému postupu zamestnancov správcu dane vystúpili, boli sme úspešní v konaní, trvá to väčšinou 2 až 5 rokov, ale nakoniec tú škodu za toho zamestnanca vždy zaplatí štát, čiže všetci daňoví poplatníci. Hej. A to je ten problém, ktorý tu stále a dookola nastáva. Prečo tam nie je tá osobná zodpovednosť? Toto mi vysvetlíte. Rozumiete? Keď aj teda sa pustím proti ním a vyhrám to, tak to zaplatí môj sused. Rozumiete? A nie je ten človek, ktorý to urobil. Ja by som chcel takto chodiť okolo, kradnúť, robiť si, čo chcem a nikto iný to... Keď mi na to prídu, oj, prepáčte, nehnevajte sa. No. Však tu sú kreténi, ktorí robia za 300 eur, 160 hodín, však oni to cvaknú. Rozumiete? Jak je možné, že toto ešte stále existuje tu? Áno. Ja si myslím, že aj v tomto konkrétnom konaní, keď tam zodpovednosť osobná bola, by trikrát viac tá osoba zvažovala, či podpíše alebo nepodpíše takúto pokutu. Jasne. Príklad iný vám poviem. V minulosti tiež bol istý mladý riaditeľ, ktorý sa stal riaditeľom istého orgánu štátneho, 26-ročný, mi dal pokutu 1 200 000 korún po 5 rokoch, kedy sa mal určitý prístupok stať. Hej. Samozrejme, ako nebolo to na zaplatenie, museli sme sa prácne súdiť a všetko. Nakoniec sme tú pokutu dostali a súd konštatoval jediné. Hej. Pokuta má byť v výške takej, aby vás poučila, ale nezničila. Hej. Pretože ja keby som vám ako dal dneska možno pokutu 1 000 000 eur, prežili by ste, keby ste ju museli zaplatiť, alebo nie? Viete čo, musím sa pozrieť do peňaženky, ale myslím si, že asi nie. No, tak... Čiže aj tá výška, hej, všetko je to na subjektívnom názore toho orgánu, ktorý ju udeľuje, hej, že proste keď ja chcú nejakým spôsobom motivovať alebo demotivovať určitého konania, tak práve na to je najlepšie kontrolovať orgán, ktorý to môže účinne robiť a to je napríklad aj to daňové riaditeľstvo, hej. A tu sme pri tom bode, prečo sa určité sankcie udeľujú, alebo prečo sa v určitých konaniach môžete, alebo nemôžete, alebo neviete brániť, hej. A podľa nášho názoru je práve správca dane alebo daňové riaditeľstvo ten orgán, ktorý vie motivovať a demotivovať subjekty najúčinnejšie. Ani nie polícia, pretože v trestnom konaní je dôkazné bremeno na štáte. To znamená, štát vám musí dokázať, že ste niečo spravili a to je niekedy ťažké prasné dlhodobé.
daňovom konaní stačí, že povedia, niečo ste nedodržali, zaplate, a dôkazné bremeno je na vašej strane. Vy musíte vynakladať prostriedky, vy musíte naháňať dôkazy, vy musíte dokazovať a preukazovať, a čo trvá niekedy 2 až 6 až 8 rokov, čo som videl, aby ste sa domohli tej pravdy, ktorá vám dneska je, alebo toho práva, ktoré vám dneska bolo porušené. Hej. Čiže však uvidíme aj pri tomto konaní, to budeme pravidelne zverejňovať, že jak sa postupuje ďalej, ale práve dane a daňové konanie je to, prostredníctvom ktorého sa dokážu subjekty najlepšie motivovať, ale demotivovať. Hej. A keď ešte chcem povedať, ten posluchač vám volal o tej výške dane, tak Slovensko je skutočne, myslím, štvrtá alebo piatá krajina, ktorá má najvyššiu daň na potraviny a základné prostriedky v Európe. To znamená, aj keď napríklad, aj keď tu idú bojovať voči nejakým, lebo vždy sa tu hovorí, určitá štatistika, že nízky, najnižší výber daní a hlavne DPH v Európe. Ale ja sa pýtam, prečo, a treba hľadať príčin. Pretože ročne sa vyberie na DPH 8 miliard eur, na 6 miliard na nadmerné odpočty a 2 zostáva v rozpočte, čo je, čiže 2 zostane v rozpočte, čo je iba 6% oproti tomu, keby sa napríklad niekto kúpi niečo za 1000 korún a zaplatil 6% daň zo spotreby, lebo iba ten konečný uplatí, tak to je to isté, ako je teraz, že sa vyberá 20% a 14% sa vracia na nadmerných odpočtoch. A vydržte chvíľku, ja musím zase poslucháčom, ja to každý deň musím robiť, a tak vám to vysvetlím ešte raz. Keď zavoláte poslucháči, ja ten telefón vezmem, ale nechám hostia dorozprávať tú myšlienku, tak vydržte pol minúty na telefóne. Zase niekto volal a už to no už zase volá, tak ja ho vezmem. Dobrý večer. Dobrý večer. Áno. Ešte raz volám. Vy hovoríte, že ste žili v Spojených štátoch amerických. A ja osobne áno. Osobne. Ja som bol pol roka v Kanade. Uh-huh. Ale takto. Jedna vec, čo sa mi mne sa Spojené štáty mne nejak nerežú, ale čo sa mi vidí? Spojených štátov neboli takzvané, keď ste nezaplatili daň, alebo tak ďalej. Neboli, neexistovali do 60 alebo do ktorého roku, neviem do ktorého, neexistovala žiadna pokuta. Áno, v Spojených štátoch ešte dodnes je daň z príjmu neústavná, protiústavná, ale málo ľudí to vie, ale tí, ktorí to vedia, tak to vždy vyhrajú pri súde. Nemáme sa o daní z príjmu, ale o daní z majetku a tak ďalej, keď ste ju nezaplatili, napríklad o daní z majetku, tak vám nikto vám nemohol udeliť pokutu. Dobre, pozrite sa s týmto daňovým systémom v Spojených štátoch, prosím vás, každé to county, každý ten okres to má svoje, sú na Floride miesta, povedzme niekde okolo Orlanda, že za 200-300 tisícový dom, čo máte, platíte 15-20 tisíc miestnu daň ročne. Nenormálne peniaze tam proste sa strkajú do mesta. Vás, ale vy zaplatíte jednorazové nejakú daň, a oni nemajú, tak vám poviem, nemajú spotrebnú, nemajú daň z benzínov, z nafty, z elektriky a tak ďalej. Alebo v Kanade, ja vám poviem, v Kanade, keď Uno prišiel do Kanady v 68. alebo 9. tak platili za elektriku, za plyn symbolicky $1, aby vedeli, že to není zadarmo. Dobre. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Takto, o čom sme sa my bavili? Ako, toto je fajn, ale... Ja som započúval tu do poslucháča, ako, že čo hovorí. Áno, sme to bavili o tej výške, že Slovensko má najvyššiu daň na DPH v Európe aj na základné potraviny a knihy napríklad. Ja sa pýtam, prečo knihy majú 20% DPH na Slovensku? Hej? Ja sa pýtam, že prečo dôchodca, ktorý dostane 300 eurový dôchodok, má 60 eur automaticky odvádza štátu vo forme dane na každú potravinu, službu alebo čo si iné zabezpečí na svoje životné potreby. Hej. By neexistovala DPH 20%, ale existovala DPH len vo výške napríklad, alebo by som to pomenoval daň z obratu vo výške 5%,
tak oveľa lepšie by na tom tento štát bol, pretože každý podnikateľ, keby bol automaticky pláca dane, to znamená, medzi sebou by nefakturovali, počujeme sa? Áno. Hej, to znamená, že keď nebola povinnosť si fakturovať daň, tak je to v iných vyspelých krajinách, ale mimo Európskej únie, vy ste podnikateľ, ja som podnikateľ, na vás sa daň nestajú, to znamená, že ja nefakturujem. Čiže ani neexistuje nadmerný odpočet. Nič. Áno, máme ďalší hovor. Dobrý večer. Áno, hovorte. Zdravím, slobodný vysielač Ondrovič, Tomáš pri telefóne. No, Tomáš, čau. Viete čo, ja som osobne podal trestné oznámenie na podpredsedu TTSK. 10 rokov som učil v škole. Natvrdo rozkrádajú kraj, alebo... A podal si na neho trestné oznámenie? Ja som dal trestné oznámenie, super, áno. Super, klobúk dole. Aj som vypovedal na polícii. Ja vám poviem takto, že tam nie je problém, že oni by nevedeli. To sú všetko tak zjavné veci a len oni majú strach. Či už policajti, alebo oni majú z nich strach. Ale z čoho majú strach, Tomáš? Viete čo, u nás to funguje jedine takto, že boli by štyria svedkovia a tí by išli proti ním. Aj vtedy by tam tí policajti vystupovali tak, že tej druhej strane by hovorili, my nemôžeme nič, oni sú štyria svedkovia, my musíme konať, alebo tak je, oni sa vôbec, oni nevyšetrujú toto, alebo tak, a to bola protikorupčná polícia, ano. Najvyššia vlastne na Slovensku, oni sú podriadení týmto mafiánom. Viete, taký je stav. Tak, to nie je problém, aký to vy stále vyprávate, že to treba odkrývať a tak. To sú veci, ktoré každý vie. Keby chceli, oni by ich chytili behom dvoch dní. Tam by stačilo nejaké pár odpočúvania, ale oni sú ich podriadení. Taká je skutočnosť u nás. No. Haló? Dobre, ďakujeme veľmi pekne, Tomáš. Díky. Čau. Aj tento poslucháč má pravdu, pretože tu treba zmeniť to celkový prístup, ako sa vyšetrujú tie trestné činy, a ako pristupujú tie orgány k vyšetrovaniu tým trestným činom, aké majú materiálne zabezpečenie a kto sú tie osoby, ktoré vyšetrujú ten trestný čin. Jak môže vyšetrovať trestný čin magister telovýchovy, mi povedzte, hej, ktorý nemá právne vzdelanie a ktorý nemá ekonomické vzdelanie. Lenže ja vám poviem jednu vec a toto je možno pohľad môj, pretože som tu nový v tejto krajine. Hej. Keď povedzme pácha trestnú činnosť riaditeľ daňového úradu alebo proste nejaký tajomník alebo niečo, ktorý je dosadený politickou stranou, hej? A potom ho má vyšetrovať štátny orgán, povedzme polícia, hej? Ktorej prezident a všetci títo riaditeľia sú zase dosadení tou istou politickou stranou. Ako ľudia vám naozaj prepína, že proste nechápete, o čo tu ide. Ako keď ja si dám brata Kuzlevdejem a druhého brata si dám k šéfovej policajta, tak sa nikdy nič nestane, nikdy sa nič nevyšetrí. Ako, tak toto funguje. A toto nikomu nedochádza, že tá politická strana, dneska je to Smer, hej, predtým to bolo SDKO, KDH a ďalší zlodeji, dosadzujú na tieto pozície, na pozícii, kde sa kradne a na pozícii, ktorá má vyšetrovať svojich ľudí. Máme ďalší hovor, vydržte chvíľku, prosím vás. Dobrý večer. Haló? No a už nám zmizol. Áno, presne čo hovoríte, hej. Je, ako byť mnou, ja by som zakonzeroval miesta, to znamená po voľbách minimálne, alebo vôbec aby nesúvisilo to, že sa môže zmeniť, dajme tomu prezident policajného zboru, prezident finančnej správy, že sa môže meniť práve príchodom novej politickej garnitúry v krajine po voľbách. Ako, áno, máme ďalší hovor, dobrý večer. Dobrý večer, Pajta Igor. Ja mám osobnú skúsenosť s tým, čo teraz hovoríte. Ja som žaloval pána Fica, premiéra, aj celú vládu za prijatie eura v roku 2008. Potom skratka, že euro bolo vtedy nadhodnotené. Euro sa malo prijať za nejakých 10 korun alebo 12. Ja som tam uvedol 30%. Nemám ekonomické vzdelanie, mám učňovku. Ďalej som žaloval za prijatie terajších pokladní ako... Vy, dajte si tichšie, prosím vás, ten počítač. Ministra, bývalého tehotok.
Áno. A jednoducho som žaloval ministra dopravy a ministra výstavby bývalého, ako Zurinovej vlády alebo Radičovej, za polystyren. Dodneska namestovská prokuratúra mi mala odpovedať, dodneska nemám odpoveď. Áno. Riešili to policajti Bratislava, neviem, terén už ako okres, alebo terén ako policajný tento, ktoré ako to spadalo, kde sídlilo to ministerstvo. A jednoducho tu človek môže žalovať. Osobne som bol na prokuratúre v Bratislave. Oni jednoducho to vždy zahrajú do autu. Čo my chceme, keď ja som volal na políciu, ako do Banskej Bystrice, a keď tam nejaký podplukovník, keď som sa ho opýtal na článek 36 ústavy, keď ho nevie. No. No, tak čo my chceme po takých policajtoch? Ako v tomto máte pravdu. Ďakujeme veľmi pekne. Pán Daňo, dobre, nech sa páči, potom si dáme dlhšiu prestávku. No dobre, tak iba rýchlo. Uh-huh. Preto dva zásadné veci, hej. Prvá, podhodnotenie vôbec, hej. To znamená, že bežní ako zamestnanci, či to sú na polícii, prokuratúre a to, sa treba skúmať, aké platy majú títo zamestnanci, pretože podľa nášho prieskumu sú úplne podhodnotení na to, ako alebo ako zodpovednosť by mali oni vykonávať, alebo čo by mali odhaľovať. Ja vám poviem takto. Môj osobný názor v súčasných cenách, v súčasnej situácii je, policajt, keď nastúpi, hej, mal by mať minimálne okolo 1500 eur základný plat, toto vravím ja, hej, a potom čím dlhšie slúži, tak by mal dostať samozrejme viac. A z dvoch dôvodov, aby bol ťažko skorumpovateľný, aby kľudne mohol žiť, a hlavne preto, že väčšina z nich riskujú životy pre nás. Hej. Ale na druhej strane, za každú somarinu, alebo za každý malý akúkoľvek proste vec, ktorú by som ich tak potrestal, že by išli do basy. Hej. Takže na jednej strane by mali, že by som im to urobil tak, že áno, robíš si svoju prácu perfektne, tu máš poriadne peniaze, spoločnosť ti zaplatí, robíš somarin, zneužívaš svoje pravomoci, chod do basy. Hej. A on nech si rozmyslí potom, či to chce robiť, alebo nechce robiť. A vo väčšine krajín to tak je, a tí policajti šlapujú jak hodinky, lebo tá spoločnosť ich ohodnotí, hej, a na druhej strane ich dokáže potrestať, keď robia proste hlúposti. A to je celé. Áno, im treba každému vytvoriť hlavne životné podmienky, lebo každý je takýto úradník, policajt, prokurátor, každý má nejakú rodinu a každý potrebuje živiť. A z toho, keď si prepočítate, aké sú dneska ceny a to, tak veľakrát dospejete k tomu, že to nedokáže. Ako ja nehovorím, že niečo zle pásajú, možno pracujú normálne, ale aby mohli pokojne žiť a skutočne sa 100% venovať svojej robote a nemuseli robiť ešte nejakú robotu popri tom alebo niečo iné, tak musia byť nejak motivovaní žiť a pracovať na tom svojom cieli, pre ktorú si zvolili pracovať. Hej? A to sa to nestáva proste. Hej? Nie je to možné proste. Sú podhodnotené, sú tu nastavené nejaké socialistické tabuľky platové triedy, ktoré sú tu 20 rokov a nikto to nemení stále. Hej. No ja len pripomeniem policajtom, že áno, nemáme viac peňazí na vaše výplaty, lebo musíme platiť Microsoftu nezmyselné peniaze. No, hej. Alebo SAPu, ja by som alebo SAPu. Aj SAPu, lebo hej. Ministerstvo vnútra je celé zasapované. Ako. No, takže tam sú vaše výplaty na policajti, keď budete ich niekde zháňať a budeš sa pozerať na svoju 600-800 eurovú výplatu, no tak choď do SAPu, alebo choď za Imrecem, možno ti dá niečo. Hej. Áno, aj no, takže Imrece sedí v SAPe, dostáva 20 litrov mesačne a ty nasadzuješ život každý boží deň a dostaneš 800 eur. No tak presne. Toto je Slovensko. Správne. A čo by som ešte chcel povedať? Hlavne napríklad v poslednej dobe, čo nám stretol na úrade verejného obstarávania. V komisiách sedia mladí ľudia, čo je veľmi dobré. Od 25 do 40 rokov občas je tam niekto starší. Komisia má 5 členov, čo prehodnocuje, že či je tá zakázka opravená, či je transparentná, alebo není. Šikovní mladí ľudia, skutočne. Platy majú na úrovni bežného kontrola daňového, možno od takých 600 do 1000 eur maximum, ani netoľko, 800 eur by som povedal, že majú tu. A oni rozhodujú kauzy, kde sa rozhodujú zakázky cez milióny za milióny eur. No. Na druhej strane si zoberte špeciálny prokurátor alebo sudca,
rozhoduje často kauzy alebo úplatkárske aféry za 5-10 eur. Stačí niekomu dať 10 eurový úplatok, príklad. A špeciálne súdca špecializované súdu, ktorý rieši túto vec, má plat 10 000 eur mesačne. Jaký je to nepomer takéhoto súdcu špecializovaného súdu platu k osobám, ktoré rozhodujú multimilionové kauzy vo veciach verejného obstarávania, hej? A tam by sa tiež bolo treba pozrieť, že prečo je tomu tak. Aj to sa tiež súvisí, tie kontrolné orgány, prokuratúra, tie komisie verejného obstarávania, všetko, tam ich treba motivovať, aby oni mali čas, aby nemuseli byť závislí niekde, hej, na niečom inom, na iných faktoroch životných, aby mali spokojný život, mohli živiť tie svoje rodiny a aby mohli normálne pracovať v verejnom záujme. No. Dobre, ďakujem vám zatiaľ. Oni teraz pracujú, ale trápia sa. No. A dáme si 7 minútovú prestávku a ja sa vám potom zase ozvem. Dobre, ďakujem. No a my si dáme teda 7 minútovú prestávku zo zrejmých dôvodov. Slobodný vysielač. Ste záruka lepšej spoločnosti. No, vracame sa do posledného segmentu nášho vysielania. Ja ešte než budem volať nášmu hosťovi Martinovi Daňovi, tak chcem vám pripomenúť, teraz som sa ešte rozprával s mojimi kolegami, tak v pondelok my začneme vysielať o 8. A budeme vysielať asi do takej 4. 5. že tu budeme teda všetci traja. Prosím vás, tým, vidím, že telefón prišiel, vzal som ho, počkajte, kým dorozprávam. No a ak máte chuť, tak príďte sa na nás pozrieť. To nejde o to, že je veľkonočný pondelok, ale že je 1. apríl, tak bude to celé také ľahšie. Samozrejme, keď prídete, tak dáme vám možnosť aj hovoriť na mikrofón, ak chcete. Bude to zaujímavé, môžete si to vyskúšať, aké to tu je. A bude možno sranda. Takže ja neviem, v pondelok po tej 9. keď my sme na Kapitulskej 8 na 3. poschodí. Takže ak chcete, tak príďte sa nás pozrieť, budete vítaní. Tak ja zoberiem ten telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Prosím vás, ja ešte nemám hostia na telefóne. Hej. Môžete. Dobre, ja počkám. Hej, no tak vydržte, ale prosím vás, stručne rozprávajte, nech sa aj ostatní dostanú k tomu, aby mohli teda niečo povedať. Ja zatiaľ vytočím toho hostia. No a pôjdeme teda v pondelok naživo s tým, že tu budeme mať teda nejakých možno poslucháčov, ktorí prídu a môžu si niečo povedať na mikrofón. No. Dobrý večer, pán Daňo. Dobrý. Dobre, máme poslucháča na telefóne. Hovorte, prosím vás, ale stručne. Dobrý večer. Dobre. Tak iba stručne. 8. marca pred voľbami minulý rok som podal podnet ako na ministerstvo vnútra, aby boli rozpustené politické strany. Kde to presunuli na generálnu prokuratúru, generálna prokuratúra na najvyšší súd. A jednoducho, keď vám iba prečítam, čo mi napísali, nebudem to čítať celé. Členovia strany, ktorí boli zvolení za poslancov či už Národnej rady Slovenskej republiky alebo iných zastupiteľských zborov, sú zástupcovia občanov nepolitických strán či hnutí. Mandát vykonávajú osobne podľa svojho svedomia a presvedčenia a nie sú viazaní žiadnymi príkazmi. Rovnako tak členovia, tu je napísané straty, ale to je strany, ktorí boli vo vládnych funkciách. No. No dobre, to je lož. Je tam podpísaný prokurátor MGR Richard Dukes, prokurátor generálnej prokuratúry. No dobre, tak podrite sa, no. Igor, ten prokurátor vám klamal, to je celé. Hej, no, to je lož. Toto je vyslovená lož. No to je taký podvod na občanov, že až. No, dobre, ďakujeme veľmi pekne. Pán Daňo, ja vám prečítam ešte nejaké e-mail, lebo aj k tým sa musím dostať. Píše nám poslucháči, zaujímavé, že Smer si vyvinul svoj daňový systém a to isté sa dialo okolo zoskupenia strany z SDKU, takže asi v budúcnosti príde zmena alebo podzmena. Daňové úrady riešia vždy len daňové úniky ľudí a maličkých živnostníkov, hlavní mecenáši majú kšeft. A ešte ano. Si popri riešenie daňových poradenstiev alebo vedia
kde vietor fúka. Ja som už toto povedal niekoľko razy v relácii a včera som to sami zdávravel. Robte to isté, čo robia oni. Ja si nemyslím, že tie firmy, tie veľké firmy, že by robili nejaké daňové úniky. Proste sú zaregistrovaní mimo v daňových rajoch. Dneska za pár stovák si to každý z vás môže urobiť. Robte to isté, čo oni. A nič inšie. Proste ja, toto je legálne. Choďte do Kice si robiť živnosť. A keď chcete SROčko, no, tak si za pár stovák dajte urobiť niekde na Kajmanoch alebo ja neviem, na Sejšeloch. A hotovo. A robte to isté, čo oni. Alebo na Cypre, no. To je jedno. Hej. Ja by som, zbytočne sa sťažujete, lebo máte, poslucháčom teraz hovorím, máte tie isté podmienky, ako majú oni. A že ich nevyužívate, je čiste vaša hlúposť, lenivosť a nič inšie. Hej. A títo ľudia, ktorí proste niže vedia v tom chodí, ktorí nie sú leniví a za tých pár stovák si tie firmy porobili, no tak neplatia dane. No a to je celé. A presne, áno. Máme ešte dlhé. Čaute, toto všetko, sa, čo pán hovoril telefonicky, sa vie, ľudia to vedia, zamestnanci to vedia, konkrétne mená, sumy, zmluvy, ako to funguje. Ten podvod za 29 miliónov má napríklad dodatok k zmluve, že sa jednalo o poradenstvo. Softvery, ktoré... ja by som chcel niečo niekomu radiť za 29 miliónov. Softvery, ktoré sa obstarávajú, vyrábajú bežne slovenskí študenti v rámci praxe zadarmo a sú výkonnejšie. Obstarávanie nevyhráte a keď náhodou omylom vyhráte, nedostanete zakázky, vyhrajú sa a tak ďalej. Všetky posty sú účelovo dosadzované Microsoftu, Hewlett Packard a IBM. Tí ľudia nemajú príjmy 4000 mesačne a to je smiešná suma. Ale toto vedia ľudia, zamestnanci štátnej správy, vernej správy, ich známi, rodinní príslušníci. Približne milión ľudí sa s týmto bežne a denne stretáva. Chcem s tým povedať, bavme sa, a čo s tým, sa pýta poslucháč. No, tak to je to zaujímavé, že čo s tým, viete, ako, hej, lebo systém je nastavený tak, hej, lebo ani tu, aj keby niekto niečo chcel robiť, tak ako to povedomie, alebo to, tá jednotnosť ako slovenskej spoločnosti je na dosť nízkej úrovni, hej, to nie je tak, že sa všetci zopnú a idú, pretože aj systém je nastavený tak, že tá príjmová časť pre väčšiu skupinu obyvateľstva je tak nízka, že keby vynechali 3-4 dní zo zamestnania a nedostanú výplatu za to zamestnanie, alebo ich prepustili, tak neprežijú mesiac. Preto sa treba pýtať, viete, oni dobre vedia, že prečo nechali také životné podmienky, aké sú tu, za tých istých nákladov, aké sú v každej západnej krajine Európskej únie. Tie náklady sú rovnaké, podobné už aj u nás, ale príjmy sú najnižšie. A človek, keby aj niečo chcel spraviť, tak nemôže, lebo sa bojí o svoju rodinu, o to, že keď by prišiel o tom mzdu, on je nejakým spôsobom chránený, že by sa išlo dovoliť, alebo sa štrajkovalo, alebo by sa vyhlasila nejaký jednotný akt niečoho. Keď bol za to postihnutý, tak neprežije nasledujúci mesiac, lebo nezaplatí nájom, nezaplatí správu pre svoju rodinu, nič, pretože 300, 400, 500 eur na mesiac, čo tu platia tie najväčšie nadnárodné firmy, ktoré si tu prišli urobiť lacnú fabriku, neviem, tak neprežijú z tohto príjmu, alebo z výpadku toho príjmu by ich zlikvidovalo. Áno, to platilo doteraz. Ja zase vravím pre súdruhov, ktorí naťahujú gumu, a že každá guma, keď ju natiahnete hodne, tak praskne. A aby sa potom súdruhovia nečudovali. A tu mi píše poslucháč, že a ešte k aktuálnej téme, našťastie, ako vieme, slobodný vysielač počúvajú súdruhovia zo SIS-ky, áno, zdravím chlapci. Takže keď si vypočujú Martina Daňa, som si istý, že súdruh Fico a Dzurinda a ich zodpovední ministri budú do 24 hodín za mrežami doživotne. Alebo že by som sa mýlil. Kamaráde, Milan, pokiaľ ich tam nestrčíme my, tak súdruhovia zo SIS ich tam určite nestrčia. Takže toto je zase len na nás a na nikom inom. Dobre, máme tu otázku od Tomáša. Pán Daňo, držím vám palce v tom, čo robíte, pokračujte a neprestávajte, robíte dobrú vec. DPH na knihy na Slovensku 10% píše. Možno som sa pomýlil v tom jednom, ale ja by som dal znovu, viete, ako na vzdelanie a na takéto veci,
čo by malo byť najviac podporované, není treba, aby štát zarábal. Keď si zoberiete výber dane na takéto základné veci, je úplne minimálny, tak na čo vôbec mať. Ako, a hlavne, keď vám sa podporovať vzdelanie, lebo aj úzko spolupracujeme s osobami, ktoré vyvolávali tie protesty voči napríklad ministerstvu školstva, kde napríklad teraz zase sa išlo niečo obstarať za 13 miliónov eur, rôzne projektory, rôzne elektronické tabule, ktoré zatiaľ sú zbytočné, pretože najprv by bolo treba sa zamyslieť nad tým, v jakých priestoroch tí učitelia sedia, kde zateká, vykurovanie, hej. Zase sa ide obstarávať a formou takého sa ide obstarávať, že zase pre jediného konkrétneho uchádzača sa zákazka zadá, hej. A to sú veľmi aktívni učitelia, ktorých treba pochváliť za ich činnosť, pretože aktívne vystupujú a aj pod svojimi menami častokrát vypisujú listy na to ministerstvo a dožadujú sa informácií a skúmajú, za akých podmienok vlastne hospodári ministerstvo školstva, pretože peniaze tam sú. Tam sú peniaze aj na to, že by lepšie zabezpečili tých učiteľov, ale tie peniaze, ktoré sú tam, tak nie sú účelne vynaložené na to, aby fungovalo to školstvo, ale aby na tom profitovala iba úzka skupina ľudí okolo školstva. Takisto ako my sme sa napríklad snažili zmonitorovať všetkých zamestnancov, pretože máme informácie o rodinkárstve na určitých úradoch a ministerstvách. A keď sa dožadujete zoznamu zamestnancov, tak odpoveď, ktorá vám príde z ministerstva, je taká, že vám nedajú zoznam všetkých zamestnancov, lebo že zoznam majú v takej podobe, že je meno a v druhom stupci je rodné číslo a nemôžu mi dať zoznam všetkých zamestnancov, dajme tomu ministerstva, lebo že by nevedia oddeliť jeden stupec od druhého. No to by mali by zase zajsť buď do Microsoftu alebo do SAPu, dať im 100 miliónov eur a ano. Možno im dajú software, ktorý to dokáže oddeliť. Áno. Lebo mi stačí mena. Ja chcem vás monitorovať mena a všetky mená, čo sú platené z našich peňazí ako občanov, aby sme vedeli a urobili aj sociálnu väzbu medzi nimi. Pretože napríklad na ministerstve dopravy je určitá osoba, ktorá sa volá pán Vozinský, ktorý je vysoko postavený vo verejnom obstarávaní pre ministerstvo dopravy a všetky zákazky prechádzajú jeho rukami. A ktorý po voľbách v roku 2012 zamestnal na vysoký post riaditeľky určitej sekcie ministerstva dopravy svoju manželku. Obidvaja sú v dôchodkovom veku a zaberajú miesto, dajme tomu, riadnemu zamestnancovi, ktorý by sa mohol na tento úrad dostať, hej. Keď už vyslúžil on veku, nech sú dôchodcovia alebo to, ale prečo zaberajú riadnym iným osobám miesto, ktoré by mohli obsadiť proste, hej. A keď sa pokúšame monitorovať tieto rodinné väzby, tedy sa stýkame s obrovským nesúhlasom a s obrovským odporom a rôznymi nátlakmi. A vy sa im čudujete, veď sa bránia, veď to je logické, rozumiete? Ako, ja sa im nečudujem, jasne, že to robia. Máme tu ďalší e-mail od Romana. Roman píše... Pán Daňo, nedajte sa zastrašiť, vaša myšlienka zrealizovať anonymný spôsob podávania podozrení pre náš národ je nutná až nevyhnutná. Verím, že sa pridajú aj novinári, podnikatelia, pre ktorých je štátna mašinéria prisilný protivník, pokiaľ to bude neomylne anonymne. Áno. Zastupovanie vašou spoločnosťou je riešenie hodné Nobelovej ceny. Strach a ekonomický tlak zväzuje, pokiaľ to trvá pridlho, čo deformuje. Opäť platí, bojuj s braňami protivníka Fico a jeho politika je o bonzovaní občana na občana. Stačí kopierovať politiku Sudrova Fica a robiť mu zrkadlový efekt. Toto určite pomôže vytiahnuť na svetlo sveta občanom, kde sú naše dane. Pokiaľ vláda nevyvodí dôsledky a nedotiahnu kauzy až po súd, padne vláda. Iné občan nepríjme. Už nie. Máme ďalší telefonát. Dobrý večer. Áno. Dobrý večer. Ja sa ospravedlňujem, ale sa nepredstavím teraz a bude zrejme, že prečo. Ja som bývalý teda programátor a mal som tú čest programovať software jak pre daňové riaditeľstvo Slovenskej republiky, tak neskôr potom zase v inej firme pre ministerstvo financií. Takže som ako tak trochu insider do tej témy, ktorú preberáte práve. A mňa tam zarážala taká jedna vec ešte pri tom daňovom riaditeľstve, že vlastne tí, čo vyvíjali ten software, sú s tými top ľuďmi na DRSR, ako dá sa povedať, že dobrí kamaráti, a v podstate organizovali pre nich nejaké také akcie, na ktorých síce na jednej strane predstavili povedzme nejaké novinky, ale bolo to niekde na nejakom hoteli, niekde v Tatrách.
A no, samozrejme plus nejaké také benefity, alebo jak to mám nazvať, pre našich štátnych zamestnancov, hej, tak toto nazvem. Či už to niekto nazve korupciou, alebo nie, to tak na osobnom zvážení. No a toto je taká jedna vec. A druhá strana mince, že daňové riaditeľstvo označilo tú firmu, čo robila, neviem, či ešte stále robila, kedy si robila software pre daňové riaditeľstvo. Volá sa Novitech, teda je to košická firma. Označilo za vzorný daňový subjekt. Hej. Čiže to je také zaujímavé, hej, že sú asi veľmi dobrí kamaráti, keď to je vzorný daňový subjekt. No, takže to je tá jedna vec, to daňové riaditeľstvo. Druhá vec, čo je ale teda pre mňa čerstvejšia skúsenosť, ministerstvo financií, tak tam je takzvaný rozpočtový informačný systém, ako skratka RIS, to robila jedna firma, alebo teda stále to robí, myslím. A zaujímavé je, že keď som na tom pracoval, tak my sme vlastne mali k dispozícii nejaký snapshot, alebo teda zachytené ostré dáta z prevádzky, ktoré boli úplne všetky. Jediné, čo tam bolo vynulované, boli hesla zamestnancov. Že mali sme tam prehľad o tom, že na čo všetko sa dávali, aké peniaze. A keď som sa pozeral, koľko tam idú na rôzne informačné systémy, ktoré teda pri najmenšom na môj prvý pohľad vyzerali veľmi primitívne, tak to ako, neviem, no, bolo to nadvracanie doslova, že tých ako 29 miliónov eur, to je ešte slabá čiastka, tam boli stovky miliónov až miliardy na niektoré položky, čo sa týka informatiky. Ročne podotýkam. Čiže každý rok sa to opakovalo. Áno. Ja som ako nemal žalúdok na toto, tak som potom dal výpoveď z tej firmy. Ano. Takže a už v podstate ani nerobím programátora. No a tak, no to je taká moja skúsenosť. Ako... Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Zaujímavá informácia. Majte sa. Ano, musím práve takých ľudí aj pochváliť, pretože podobný typu tohto pána nám doslova zaslali niektoré materiály, ktoré sa teraz preverujú a týkajú sa, myslím, dvoch alebo troch slovenských spoločností, ktoré niečo také podobné robili a tiež zamestnanci, ktorí odišli, vlastnili nejaké materiály, ktoré si do sebou odnesli, tak my už ich máme a my už ich aj preverujeme. A ako správne povedal, jedna časť je to, čo skutočne bolo zaplatené ako vo verejnom prostredníctvom toho, že sa niečo obstaralo. Ale nikto nemonitoruje a doteraz ani úrad pre verejné obstarávanie nemonitoruje, aká je skutočná cena toho, čo sa obstaralo. Pretože prvú cenu máte, keď idete obstarávať. Poviete, ide sa nejaký systém za 10 miliónov eur. Druhá cena, prídu tí uchádzači, povedia, dobre, ja to robím za 8, zazvú mňa za 8. Ale koľko je skutočná cena po tých 5 rokoch alebo po 3 rokoch, koľko sa dodá, zatiaľ štatistika neexistuje a my to tiež už teraz monitorujeme, ale už by to mal dávno robiť úrad pre verejné obstarávanie. Hej? Čiže on mal už dávno prísť a povedať, urobiť štatistiku. Za toľko sa malo obstarať, za toľko sa robila zmluva, za toľko to nakoniec sa vyfakturovalo a koľko dodatkov bolo ešte potom, alebo koľko stojí servis s tým súvisiaci. Hej? Lebo aj kopu vecí napríklad boli tie paradoxy, že do informačných systémov sa zahrnú aj právne služby napríklad a nikto nevie, čo je čo a potom alebo poradenské služby a potom sa fakturuje tu, tam a nikto nevie, čo sa fakturuje a v obrovských miliónových sumách. Ale nikto nemonitoruje, komu idú tie peniaze a kde nakoniec skončia tie peniaze. Hej? A to je ten problém, že neexistuje oficiálna štatistika, dokonca aj register centrálnych zmluv je na úrade vlády, ale nie je to žiadnym spôsobom informačne prepojené s verejným úradom pre verejné obstarávanie. Prečo sa pýtam? Hej? Keď sa raz vysúťaží, nech tam je ďalšia kolónka, tu je zmluva a tu je celkové vyčíslenie nákladov po zákazke. Hej? Neexistuje a uvidíme, či vôbec niekedy to niečo také bude. Pokiaľ to my nespravíme ako občania, alebo niekto, kto vidí do toho bližšie ako bežný občan, pretože to je ďalší problém, že bežný občan v súčasnosti bojuje s prežitím a nestíha sa starať o to, čo sa deje okolo neho. Hej. Čiže tu musí niekto byť, kto dokáže niečo aj urobiť pre tú spoločnosť a zobrať a niektoré údaje zverejniť iným spôsobom ako tým, ktorý zverejňuje súčasný
súčasný alebo aj minulá vláda hoď deklaruje, že sú veci transparentné, ale podľa nášho názoru transparentné nie sú. Dobre, ja to mám od poslucháča, mám veľmi zaujímavý nápad. Píše, odmenu za vyšetrený, oddozorovaný a odsúdený majetkový zločin z verejných prostriedkov. Píše, ahoj, vyplatiť odmenu províziu v percentách za vrátené, zachránené peniaze do štátneho, on myslí tým prokurátora, sudcu a policajta. Za každý vyšetrený, oddozorovaný a odsúdený majetkový zločin z verejných prostriedkov. Vráte sa späť do rozpočtu napríklad 1 milión eur, a po 5% dať 50 000 policajtovi, 50 000 prokurátore, 50 000 sudcovi. Ano. Treba ich motivovať v záujme zákona a spoločnosti tak, ako ich motivuje druhá strana. Hej. To je zločin. Takže ja si myslím, toto je super nápad. Ako ja, policajt, ktorý na tom bude makať a proste ten človek bude odsúdený a tie peniaze sa vrátia naspäť do štátneho majetku, ja by som mu kľudne, ale úplne ešte by som mu to sám odniesol, tých 50 000, má ich mať. Hej. A takisto ten prokurátor a takisto ten sudca. Hej. Lenže ako nápad to nie je zlé, toto si treba pamätať, ako Peťo, díky moc, toto nie je zlý nápad, hej. Lebo takto by to mohlo eventuálne fungovať. Nápad to nie je, áno. Len treba k tomu citlivo pristupovať z jedného dôvodu, aby sa to asi nezneužívalo z druhej strany. Lebo napríklad raz bol príkaz od istého ministra vnútra, každý policajt dostane odmenu za každé trestné stíhanie, ktoré začne. Hej. A odzadu po celom Slovensku celoplošne narastla štatistika trestných stíhaní, hej. Len preto, aby dostali odmeny. Hej. Dobre, ale toto vy vravíte, že začne, ale tento posluchač vraví, že oddozorovaný a odsúdený majetkový zločin a vrátené peniaze do štátnej kasy. Hej. Dobre, to by sa zdávalo o tom diskutovať a určite by sa našlo riešenie. A práve preto vždy hovorím, každý problém sa dá vyriešiť a treba o tom diskutovať alebo nejakým verejným prístupom k tomu pristúpiť odborne. Hej. To je napríklad tá vložková lotéria, čo teraz chcú zavádzať. Je to rozhodnutie jediného človeka. A ja sa pýtam, jak ten jediný človek môže rozhodnúť za 5,5 miliónov ľudí, že či to skutočne bude efektívne, alebo nebude. Hej? Čiže keby sa diskutovalo o tom, že bude aj čas verejnosti, čas podnikateľov a čas týchto, tak možno by sa našlo riešenie, že možno nakoniec to je dobré, ale nech povedia, akou formou to je dobré. Hej? A nie, že iba jediný človek, pretože máme špičkový dokument, jeden, ktorý sa nám podarilo získať, že ešte do minulého týždňa nikto nebola jedinýkrát nezasadala tá komisia, čo má zaujímať, to bolo školu lotériu. Neexistuje žiadny dokument, neexistuje žiadne stanovisko, nič neexistuje, ale pán Imrece napríklad prišiel pred médiá a vyhlásil presný spôsob, ako sa to bude losovať, presný spôsob, aké budú ceny, ale doteraz ani raz nezasadala tá komisia. Hej. To je jedno, ja si myslím, že SAP to už má nachystané a pán Imrece to za nás kúpi. Takže tak. Budú to robiť nepriamo, lebo som zystil, že budú to robiť nepriamo cez spoločnosti POS, ale tak to už necháme na neskôr vôbec, ako zatiaľ bojujeme ďalej proti tomu, že minimálne Amazon nechá to ďalej, alebo zdrží, alebo celkom zruší, pretože podľa všetkých našich analýz právnych a ekonomických je to maximálne nevýhodné pre štát. Hej. Čiže pokiaľ to zavedú, aspoň nech sa vie, že my sme na to poukázali, ale z dlhodobého hľadiska je to maximálne nevýhodné pre štát, pre občanov a pre štátny rozpočet a vôbec ako. Hej. Takže Teraz je otázka, že či to je na to, aby sa vyzbrialo viac peňazí od na daniach, alebo preto, aby sa predal nejaký systém. Ja zase vravím, pán Imrece, pokiaľ a teraz vás oslovujem úplne osobne. Pokiaľ chcete, pán Imrece, pomôcť tejto krajine, skúste zodvihnúť telefón a zavolať, alebo napísať nám, alebo zavolať Borisovi Wagnerovi a možno za 3% toho, čo by ste chceli dať SAPu, hej, vám vyrieši celý daňový problém, pretože ho má. On ho má, akorát ho ignorujú, pretože bločková lotéria bude oveľa zaujímavejšia. Hej, takže ešte aby som podotkol, mám dve veci k tomu poviem. Pokiaľ chcete vás pánovi Mrecemu, to je úplne jednoduché, pretože my sme našli jeho mobilný telefón, alebo sa nám podarilo získať zmluvu a všetky dokumenty súvisiace s jeho telefonickým číslom, a to znamená, že prvý deň po funkcii 10.5. niekto išiel na úrad na Orange a získal pre neho telefonické číslo zo skupiny tzv. Zlatých čísel, za čo zaplatili všetci občania Slovenskej republiky 597 eur. Hej. Telefonické číslo pána Imrece je 0917 111 000.
a je to zo skupiny tých zlatých čísel prakticky. To znamená, že štátnemu úradníkovi, lebo on je klasický štátny úradník, niekto pridelil číslo, za ktoré my sme museli špeciálne najviac zaplatiť 597 eur. Keď sme to zistili, oni povedali, že nezaplatilo sa, lebo že údajne to bolo stornované. Ale ja sa pýtam, že keď to bolo stornované, prečo si nezobral normálne číslo, hoci aké zo skupiny čísel, čo sú nie sú spoplatnené špeciálnou sadzbou, a nepovedal, že tých 597 eur radšej premenili do ceny hovorného. Nech sa ušetrí štátu na hovornom. Hoci je to malá suma, ale 597 eur lepšie minúť na hovorné, jak dať proste na zlaté číslo, ktoré on vôbec nepotrebuje. Hej. To je to isté, keby ja som vám dodal dneska paletu minerálnych vôd ako na úrad a poviem vám, tu máte šašu šampanského, že si vás vážim, že aký odber robíte, tak vy by ste nemali dodať tú šašu šampanského, keď ste štátny úradník, ale povedať, radšej nám dajte viac vody. No. A nie šampanské. Hej. A to je ten rozdiel prístupu a v logike. A osoba, ktorá má byť vzorom hospodárenia štátu, vzorom všetkého, hej, najvyššie postavený šéf 9000 colníkov a úradníkov daňových, by mal byť vzorom hospodárenia a nie mrhania štátnych prostriedkov. Pán Daňo, zobuďte sa, my máme ministra financií, ktorý nerozozná fyzikálne veličiny pre Boha živého. Čo chcete od týchto ľudí? V krajine prezident dostúpil len za to, že dostal vlastnejšiu dovolenku alebo hypotéku, rozumiete. U nás zaplatíme 600 eur za telefónne číslo najvyššieho postaveného štátneho zamestnanca v oblasti dania a cieľ a nič sa nedeje, hej. Povedal, deklaroval, že mám ísť do Orange, že každá je médium môže ísť do Orange sa opýtať, že za akých podmienok dostal to číslo. Ja idem do Orange a po dvoch dňoch, keď som im dal špeciálne otázky, ktoré ma opravňovali, mi dárne povedali, že nemôžu o klientovi nič povedať. Ne? Potom som sa pýtal zase daňového riaditeľstva, aby mi dali všetky zmluvy a telefonické čísla, tak mi poslali akýsi mail v 24 častiach rozdelený, ktorý sa nedal ani otvoriť, lebo bol možno úmyselne, možno neúmyselne poškodený, viete. Hej. A už to trvá 2 mesiace a stále sa neviem dopracovať konkrétnych údajov o telefonických číslach, nákladoch na telefóny a vždy sa to len odkladá a prekladá. Viete, tak možno, keby ste si kúpili software za 100 miliónov eur, tak by vám rozbalil ten e-mail, viete. No. A ešte niečo som chcel podotknúť, jak sme hovorili o tom, že áno, a ten ešte jedna vec, jak si hovoril o tom pánu Wagnerovi, viem, že čo som čítal nejaké jeho správy, že aby všetko sa, každá jedna faktúra sa registrovala v štáte, aby potom by prestala byť funkcia tých potreba tých daňových kontrol, lebo štát by vedel o každej faktúre vystavené a tak ďalej. Áno, že on to chce napárovať proste tie faktúry, viete. Áno, ako nemá zlú myšlienku, ale na druhej strane sa tu stráca sloboda. Ako, ja ho rešpektujem, lebo on sa na tom narobil ako špičkovo, to prepracoval do detailu, ale chyba je tam jedna jediná. Hej? Stráca sa sloboda. Lebo ja sa pýtam, vy keby ste, neviem, či ste ženatí, alebo máte priateľku, alebo inak by som to povedal. Vám sa páčilo, že ráno nahlasíte každé jedno miesto, kde sa máte dostať doma, alebo štátu, nie doma, štátu, že nahlasíte každé jedno miesto, kde sa máte dostaviť, alebo čo ste dneska navštívili, že napíšete celý report na konci dňa. Ešte, že ste to zmenili, lebo áno, štátu by som nechcel, doma musím, hej. Viete, to je takzvané, ja som klasický Slovák, to je také dobrovoľné otroctvo, len nie štátne, ale proste pozdravujem manželku ináč svoju. To trochu aj odľahčíme túto tému. Dneska, rozumiete? Čiže aj to podnikanie je na slobode postavené. Aj to podnikanie musí mať na takej dôvere byť postavené. Hej? Nie v každom štáte sú registračné pokladne. To iba u nás povedali, musia byť registračné pokladne. Hej? Ale keby len tá daň bola na úrovni nižšej, 5%, nikto nemá problém klamať, podvody robiť, alebo čo, pretože sa mu to neoplatí. Áno. Jednak finančne, jednak ničím. Prečo sa teda zamyslieť nad výškou dane a vôbec spôsobom vyberú tých daní. Lebo keby boli lepšie podmienky pre dane, netreba žiadne lotérie, netreba ľudí strašiť, stresovať a tak ďalej. Tým, ak sú stresovaní len dennodenne kontrolami, policajnými, daňovými, čímkoľvek, robia viac chyb v živote, horšie sa im žije, ako keby sa tu dosiahol lepší systém spôsobu života. Ako, hej? A to je súvisí aj s tou výškou daní a všetkým. A Roman nám to píše, Romanko, dobre, ja ti to hneď vysvetlím, píše, nebala by kontrolu robiť opozícia, veď sa tým voličom zastrája, že im nič neunikne. Asi je pravda, že je to jedna spoločná firma, ktorá... A dobre, tak nie si hlupý, vieš, ako vieš, kto, jak to funguje. Ktorá porazí, to je na občan. Jasne, tak keď bude teraz... Predstav si, že
Fico teraz začne zatvárať tých zlodejov z minulosti a nedaj Bože, že sa potom tamtí dostanú zase, tak oni zavrú Fica. Nebudú to robiť. Ako robiť to nebudú, pretože jeden na druhého asi majú toho dosť. No. No a Roman píše, že a ešte, že ich za to platíme, že nás okrádajú. No. Áno. Hlavný problém Slovenska je malá rozmanitosť. To znamená 5 miliónov ľudí, ktorých tu žije a iba malá skupina ľudí, ktorí niečo tvoria a stýkavajú sa v tej koncentrácii úzkej skupiny ľudí. To znamená, že sa poznajú, boli bývali spolupracovníci, spolužiaci a podobne. Čiže ako vy by ste vedeli nestranne vystupovať, malé Slovensko, Češi sú na tom lepšie. Za také či napríklad, ako na Slovensku byť v Nemecku, v Amerike už dávno sa koná, už dávno sa niečo deje, pretože je malá prepojiteľnosť medzi sebou navzájom. Hej. Problém je to Slovenska, že je malá krajina. Je tu vytvorených toľko štruktúr, ja nechápem doteraz, na čo je tu župa, rozumiete? Hej, vy viete, čo je to župa? Neviem, to bude nejaký vyšší právny celok, nie nejaký územný. Ale na čo nám to je? Ja neviem, počkajte, ja neviem, ja neviem, toto neviem, ako priznám sa. Ano, je to niečo ako kraj, alebo viac ako kraj, alebo čo to je? No tak, také by to malo byť, ale viete, kto je váš župan? Ja neviem. Počúvate, ja nepoznám zo 150 poslancov, ja nepoznám asi 140. Ani ja sa priznám, však ako to človek nechcia všetko sledovať, ale... Počkajte, ale vysvetlite mi, čo je, dobre, ja to chcem teraz vedieť, ospravedlňujem sa poslucháčom, že teraz bude vzdelávanie pre mňa. Ale to nie je na vás skúška, lebo aj neby si nie, povedal, ja to neviem, ja to neviem, ale proste, čo je župa, je to proste takto, máme nejaké kraje, nie? To máme však. Áno. Tak, áno, a teraz tá župa je čo? To je ako dva kraje dohromady, alebo polka kraja, alebo čo to je? To je... Môžem vás hovoriť presne tak iba tak okrajovo. Hej, to je prakticky jak niečo jak transformácia krajov to vzniklo, alebo jak by som to povedal. A vidíte, ani ja sám mám v tom medzeri, lebo teraz to mal akorát minulý týždeň to na stole ako položené župy, že idem si to študovať celé komplet, lebo práve tým sa chceme tiež zaoberať. Vrátim sa k tomu na začiatku za chvíľku, len aby som dopovedal túto súvislú myšlienku. Uh-huh. Jak som vám chcel na začiatku povedať, že mi to nevypadlo, že našo sú nám také župy, lebo župa je ten prakticky jak vyšší územný celok, je jak župa, lebo teraz budú zase aktuálne voľby do tých žup, preto sa k tomu vraciame, lebo nikto doteraz nepovedal, aké sú náklady na správu také župy. Župe sú podradené zase tie mesta, obce a všetko dookola a každá obec má starostu. Prečo v Košiciach je 24 mestských častí, prečo každá mestská časť má starostu? Videli ste, že Košice má 24 starostov? Každý starosta, že má poslanca, každý poslanec, že má asistenta, a viete, koľko to je miliónov euro? Si zoberte také nejaké veľké mesto zahraničí, ktoré má ďaleko presahuje počet obyvateľov, jak je na Slovensku. A je tam jeden starosta a zopár ľudí, čo to riadi celé mesto. Zatiaľ, čo na Slovensku je prezident, premiér, vláda, ministerstva, úrady. A kto to všetko financuje, rozumiete? Hej? Takže na tým sa treba zamyslieť. Hej? Preto sa prešiel k tej župe, lebo my tu sme mali teraz nejaké podnety k financovaniu žup a vlastne čo sa deje na tých župách. Tak preto som povedal, že sú tu nejaké orgány, ktoré každý iba vníma, že sú, ale nikto s tým nič nerobí, hej, že sú. A čo, vlastne čo robia títo ľudia, čo sú na tej župe? Tak spravujú tie celky, financovanie riadia, hej, viete, ako na vyššom... Počkajte, a to mesto, každé... alebo tá dedina si nevie sama financovať alebo spravovať tak financie? Tak určite, že vie, ale niekto v určitom momente prišiel, hej, zvolený občanmi proste, naplánoval novú štruktúru nejakú, ktorá vznikla a niekto to zaužil a založil, rozumiete? Dobre, počkaj, vydržte chvíľku, poslucháči, ak niekto, prosím vás, napíšte alebo zavolajte, vysvetlite mne osobne, lebo som sprostý, vysvetlite mi, že k čomu je tá župa dobrá, k čomu to slúži a aký je teda oficiálny dôvod, aby existovala a prečo máme ďalších darmožráčov proste medzi nami a proste vrchom. Moment, píše poslucháč, ešte raz dobrý večer. Ak by pán Daniel súhlasil, môžeme poskytnúť jeho mailový kontakt. Je možné poslať mu námet? Úplne jednoduchý, ak chcete. info@dane.sk, keď vás môžem prečiť. Takže info@dane.sk. Áno. Dobre, tak to je super.
Ja ako o týchto županoch teda veľa neviem. Chcem sa s vami dohodnúť, už keď sme takto, lebo končí nám relácia za pár minút. My sme sa nedostali zase k ďalším veciam, ale takto. Ja mám niekoľko hostí, vy ste jeden z nich, ktorý proste tá téma je tak široká, tak hlboká, tak nehorázna, že to musíme robiť na etapy. Môžeme sa dohodnúť, že by sme v budúci týždeň toto zopakovali a aby sme sa posunuli ďalej aj k tým eurofondom a potom k tým návykovým látkam však. Áno, to sú veľmi dôležité témy, možno budeme vedieť niečo nové, hej, o týždeň, lebo už 15 dní trvá tá víza, ktorú sme doručili na ministerstvo dopravy a Dobre, ja sa s vami po sviatkoch, ja sa spojím s vami v útorok a mohli by sme sa dohodnúť nejaký ten stredu, štvrtok by sme mohli dohodnúť. Okay. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Poslucháči, ja vám ďakujem. Nemáte za čo. Ako bola to pre mňa zaujímavá skúsenosť, aj poslucháči boli super, aj vy to prakticky ako ste vedli, tak Ja mám chytrých poslucháčov, teda väčšinu, a to ma strašne teší, lebo ja samozrejme, ja neviem ani stotinu z toho, čo oni vedia. Počkajte, ešte máme jeden hovor, tak ja ho vezmem. Dobrý večer. Áno. Haló? Haló, počujeme sa. Ježiš, žena, konečne. Dobrý večer vám prajem. Dobrý večer, od Cirečka. Michaloviec, Eva Bartošová. A zdravím vás. Zdravím vás. Pýtali ste sa, otázka vaša bola, že na čo je dobrá tá župa. Áno, k čomu to slúži? Odpoviem vám to tak, ako to vnímam ja. Stručne, krátko, je to súčasť korupčného systému. Taký medzičlánok. No, nie, počkajte, pani Bartošová, ja som sa pýtal, čo je oficiálna rozprávka pre väčšinového občana, že na čo to potrebujeme, ako aký oni udali dôvod na svoju existenciu. Toto chcem vedieť. Poviem, na to sú iní mudrí, taká mudrá až nie som, ale myslím si, že tá oficiálna, to je tá, čo je napísaná niekde v nejakom zákone, to si treba prečítať, naštudovať, listovať, ale tá neoficiálna je, lepšie sa manipulujú ľudia a korumpujú. Dobre, ale je to vyššie ako kraj, alebo nižšie ako kraj? Vyššie župa. Župa to je niečo, Zemplínska župa, Abovská župa, Gemerská župa a tak ďalej, Spišská župa, to je niečo vyššie. Počkajte, takže to prelína... My máme kraje. A tie župy, tie sa prelínajú cez dva rôzne kraje napríklad? Tá župa, to bolo pôvodne... Zemplínska župa pozostávala napríklad zo štyroch okresov, alebo piatich, nepoviem to presne, ktoré sú toho času, ak to poviem na náš región, Michalovce, Sobrance, Vránov, Humenné, Snina, je toho času v dvoch krajoch, v Prešovskom a Košickom. Rozumieme sa, čiže žup bolo napríklad 16, ale krajov máme 8. Ja neviem, či hovorím presné čísla, ale tak sa vám to snažím ako vysvetliť. Rozumieme sa? Áno. Áno. Dobre. Čiže máme okresov zhruba, neviem koľko, 79. Máme 8 toho času krajov. Predtým to boli iba 3 kraje. Východoslovenský, stredoslovenský, západoslovenský a neviem, Bratislava. A teraz máme 8. A tá župa, to je niečo medzi. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Ale nie kvôli tomu volám, môžem? No, hovorte, už je 11 hodín, ale nech sa páči. Dobre, téma korupcia. Ono to je alfou a omegou tejto spoločnosti. A vlastne tá korupcia, to je, poviem, to je ako keby čiapka tejto spoločnosti a zakrýva všetko. Bolo tam hovorené, že vlastne strach, to je základ, čo sa tak češe, čo sa rozvíruje, aby ľudia si vlastne v podstate nedovolili nič, aby držali, ako sa povie, hubu a krok a boli spokojní s tým, čo majú. Ale ja hovorím, že mám pre vás dobrú správu. Myslím si, že v tejto spoločnosti a čoskoro naozaj môžu mať viac a dvojnásobne svojho platu učitelia, trojnásobne, lekári, dvojnásobne, zdravotné sestry, súdni úradníci, sudcovia, policajti, pracovníci úradov práce. Nezamestnaní môžu mať prácu. Môže tu byť adresný sociálny systém.
kde nie že dôchodca za svojich 40 rokov dostane 190 a 230 eur dôchodku. No. Za 40 ročnú prácu a nejaký invalid 500 eur, ktorý nikdy nepracoval. Lebo Slovensko má 5 miliónov slušných, múdrych, krásnych, pracovitých ľudí, ale je treba povedať jedno, dosť krysám, odpustie za výraz, ano. Dosť sviniam, dosť skorumpovanému systému. A tento systém sa môže skončiť, je to len a len v nás, aby sme sa my tých 5 miliónov, či tých učiteľov, lekárov, zdravotných sestier, policajtov, sudcov, úradníkov, ktorí si zaslúžia a majú mať, tak ako je to v iných krajinách, dvoj, trojnásobok trejšej mzdy a prácu tých, ktorí ju nemajú a dôchodcovia dvojnásobný dôchodok, keď zastavíme, prepáčte, tieto svine Uvalová, odpustie mi za výraz, aj poslucháči mi to odpustia. A je to na tom, ak si my uvedomíme, že tá sila je vo mne. Stačí, keď si to je dnes je tá sila vo mne a je odo mňa, či ja, ako ja sa k tomu postavím. A ja poviem ešte aj dopredu taký krok, že ja vlastne tým, čo to rozkradli všetko, ja im verejne takto cez éter poviem, že im to odpúšťam. Dnes je taký sviatok kresťanský najväčší, vieme, ukrižovanie pána Ježiša Krista a mne veľmi symbolicky pripomína tá trňová koruna, tú korupciu. A proste viete, aj vtedy v podstate mali odsúdiť Barabáša, ktorý zabíjal a vraždil, ale vlastne bol tak zmanipulovaný, že vlastne miesto toho bol ukrižovaný, ale malo to svoj význam ako pán Ježiš Kristus a nebolo to náhodou. Nebolo to náhodou. A táto doba, tento deň, vlastne to je vlastne celý tento a naša kresťanská krajina, to je práve o tom, aby sme si uvedomili, že jak Ježiš povedal, pán Ježiš povedal, že odpustím, lebo nevedia, čo činia, tak ja poviem, že týmto zbohatlíkom, miliardárom, milionárom, ja im odpúšťam, pretože v istom zmysle vlastne ja som to dopustila tým, že som mlčala, že som nekričala, že vlastne som nemobilizovala možno okolie okolo seba, ale hovorím ako naozaj nikomu stromy do neba nerastú, ako vy hovoríte, tak guma v gatiach raz praskne a táto doba, ja to tak cítim, ja to tak vnímam, som presvedčená, končí a začína sa niečo nové a verím tomu, že to bude čoskoro. Dobre, ďakujeme veľmi pekne, prajeme príjemný víkend a pekné sviatky odtiaľto. Pekné sviatky všetkým poslucháčom. Ďakujeme vám. Veľmi pekne to povedala pani na záver a musím pochváliť, ako, že veľmi super a rozumne to zhrnula a vo veľa veciach má aj pravdu. Dobre. Pán Naňo, ďakujem vám veľmi pekne ešte raz. Budúci týždeň sa vám ozvem teda a dokončíme túto tému. A myslím si, že aj v budúcnosti budeme sa častejšie takto rozprávať, pretože je nutné, aby ľudia vedeli, čo robíte a aby sa tie informácie, hlavne tie mená dostali von, lebo to je zbytočné nadávať na ministerstvo alebo na daňový úrad. Alebo nie, to sú konkrétne ľudia, ktorí robia konkrétne činy. Práve to je naša činnosť, jak som povedal na začiatku, nielen ako robiť popisnú časť, ale aj zásahovú časť. To znamená, aktívne sa zúčastňovať na celom procese od odhalenia až po dokončenie. Hej. A toto je naša cieľová skupina. Hej. Čiže aj keď ľudia čokoľvek budú mať kedykoľvek na tú adresu info@dane.sk, keď majú akýkoľvek dokumenty, podozrenie, čo my sa pokúsime spraviť maximum preto, aby sme niečo odhalili a každý jeden prípad už bude mať ako samostatnú podjednotku. Tiež budeme monitorovať, teraz napríklad robíme register majetku, ale to na budúcej relácii vám vysvetlím. Hej, to znamená, nielen ten majetok, že ten ústavný činiteľ alebo verejný činiteľ, funkcionár vlastní a deklaruje, že iba toto vlastní. Ale my už máme zoznam majetku v dnešnej dobe takého, ktorý používa a nevlastní. Hej. Prostredníctvom rôznych spoločností, sponzorov a tak ďalej, že ho iba používa. Aj taký by mal byť zverejnený. Takže na tom pracujeme aktívne tiež. Dobre, to je super. Ešte raz vám pekne ďakujem a prajem vám teda príjemné sviatky a budúci týždeň sa teda s vami spojím. A ja všetkých poslucháčov asi zdravím a nech sa vám dá, nech máte minimálne trojnásobok do čo najskoršieho času. Lebo, tak, dobre? Ďakujeme veľmi pekne. Majte sa krásne. Ďakujem. Dobre.